Tak, dobrý večer, milé dámy, vážení páni, milí hostia, milí priatelia. Dovoľte, aby som vás privítal, zaželal pekný večer tu v Café Šerc. Večer, ktorý má taký symbolický názov Čaša vína s Ivanom Štefancom a Katkou Cibulkovou. Tá čaša vína tu priebežne, pevne verím, ešte áno, čaša tu je, poháriky chýbajú, tuším, ale doložíme. Čiže priebežne, keď budete mať chuť na pohárik vínka, tak si môžete dať. Takže vítajte ešte raz vy všetci tu v Café Šerc, ale aj vy na internetovom vysielaní, živom live vysielaní na www.ivanštefanec.sk. Pevne verím, že spolu stavíme príjemný nedeľný večer, ktorý, a to nepopieram, má jednu hlavnú myšlienku, alebo hlavné poslanie. A tým je vlastne budúca sobota 24. mája roku 2014. Všetci ste dobre viete, že je to deň s termínom eurovolieb. Je to zvláštne, že eurovoľby, napriek tomu, že už sme 10 rokov súčasťou Európskej únie, sa stále stretávajú s takým veľmi benevolentným záujmom slovenských občanov a voličov. Ja som si dokonca za týmto účelom teraz aj špeciálne pozrel párkrát nejaké tie diskusie okolo Európskej únie a eurovolieb, naposledy tuším dnes na jednej nemenovanej súkromnej televízii. A teda musím povedať, že svojím spôsobom je to diskusia do istej miery odborná a teda povedal by som možno, že niekedy až nudná, takže keby aj dnes tam neboli niektorí kandidáti v podstate skôr z oblasti humoristickej branže, že som sa aj celkom dobre zabavil, tak by som mal možno aj problém celé to vysielanie vydržať. Ale potom som sa upokojil, som zľakol, že kurník šopa, ja asi nerozumiem tomu, o čom rozprávajú, aj napriek tomu, že mám pocit, že mi funguje aj druhá signálna sústava, ale tešil som sa, že aj pán politolog Klus povedal, že mnohým veciam, najmä ekonomickým, vôbec nerozumel, a tak som sa tešil aspoň na ďalšie vystúpenia niektorých humoristov z radou kandidátov. Trošku mi to pripomenulo éru môjho nebohého kamaráta Stanka Radiča v slovenskom parlamente, ktorý keď odišiel z parlamentu, povedal, že odišiel preto, lebo tam bola veľká konkurencia humoristov. Vraj jeden z najlepších výrokov, s ktorým sa stretol v rámci parlamentu, bolo, keď chcel nemenovaný poslanec prirovnať situáciu pri nejakom hlasovaní k jednej známej rozprávke a povedal, že už je naozaj na čase, aby vypustili džin z fľaše. Ale potom som si uvedomil, že možno chyba ani nie je v nás, slovenských občanoch a voličoch. Veď si to len zoberte. Európsky parlament má podľa mojich informácií sídlo v Štrasburgu. Výbory sa stretávajú v Bruseli a generálny sekretár je v Luxemburgu. Hej? Teraz, Európsky parlament má 750 členov pôvodne, potom boli obdobia roky, kedy má 738, potom 755, po vstupe Chorvátska 766. No skúste toto vysvetliť chlapom z Zázrivej. Nič proti krásnej slovenskej oravskej obci. Olinka, prepáč, aby som neútočil na Oravu, vo všeobecnosti samozrejme. Že je to naozaj veľmi zložité. Dobre, dá sa ešte ako pochopiť to, čo ja viem, že ak sa mýlim, tak ma opravte, lebo to bolo veľké fopa, že Európska únia má 28 členov a že Slovensko boli 13 poslancov. Ale potom tie ďalšie veci sú naozaj natoľko zložité, že jednoducho Slováci niekedy potom vypúšťajú tú pozornosť a tým európskym voľbám sa až tak nevenujú. Veľakrát sa nielen dnes, ale aj posledné dni opakuje výraz slovenský paradox. Až by som navrhoval mladým hudobníkom, či si niekto tak nechce nazvať hudobnú skupinu. To je celkom dobrý názov hudobnej skupiny, slovenský paradox, že vraj teda sme najväčší eurooptimisti a zároveň je na Slovensku najmenší záujem o európske voľby. Ja si myslím, že to nie je až taký veľký, prepáčený prúser, ako sa to na prvý pohľad zdá.
Ja si skôr myslím, že slovenský paradox je častokrát ten, že sme krajina, ktorá vyrába najviac automobilov na hlavu a zároveň vypijeme najviac destilátov na hlavu v Európe. To spolu celkom nesedí. Alebo že slovenský paradox je to, že stále očakávame od našich hokejistov, že prinesú zlaté medaily a dávno sme zabudli, že éra zlatých chlapcov, ktorí teda ešte mali, keď ten hokej bol podporovaný naozaj, mali tie úspechy, tak teda nemusí byť celkom totožná s érou súčasných mladých chalanov, ktorí sa snažia, ale samozrejme už na Slovensku tie podmienky až také, ako kedysi nie sú, a tak potom vznikol aj ten známy fór, že aký je rozdiel medzi Titanikom a slovenskou hokejovou reprezentáciou, že vlastne žiadny, že väčšinou sú tam ľudia veľmi bohatí, mnohí je veľmi slávni, všetko je v poriadku, problém nastane, až keď nabehnú na ľad. No ale to, preboha, nechcem znižovať výkony slovenských hokejistov, mladí chalani sa snažia a ja verím, že trénerovi Vujtikovi sa zase podarí dať dokopy nejaký tým, ktorý získa takú nejakú spoločnú dušu. A eurovoľby sú istým spôsobom slovenským paradoxom. Ale na druhej strane, zamyslíme sa, priatelia, lebo vidím, je tu veľa ľudí, aj tam, aj tu, ktorí sa dokážu zamyslieť. SDK to má ťažké v tom, že má mysliacich voličov a to je veľmi, veľmi ťažká situácia. Ale skúsme sa zamyslieť nad tým slovenským paradoxom. Predstavte si, že tuším, v Grécku, Belgicku, pomôže mi niekde ešte je povinnosť voliť. Neviem, či by to bolo dobre, lebo predstavte si, že všetci chlapi museli ísť voliť. Hej? No, viete, ono to je ten slovenský paradox v inom, že podstatné je, aby vo väčšine išli voliť ľudia, ktorí aspoň trošku vedia, o čo ide. Lebo verte tomu, že tí, čo nevedia, o čo ide, prídu všetci. Čiže to je ten slovenský paradox, podľa mňa, ako v pravom zmysle slova. A účelom dnešného večera je, aby sme vás trošku povzbudili. Hoci si myslím, že vás, ktorí ste tu a vás, ktorí pozeráte, naozaj nie je treba povzbudzovať, ale vo vašom okolí. Rodičia, starí rodičia. Pán Mečiar už nekandiduje. Všetko je v poriadku. Ideme ďalej. Ako aby ste prošlo tým voľbám o necelý týždeň, o 6 dní prišli. Pretože mám taký pocit, že Európa je presne o tom, prečo ľudia chodia málo voliť. Európsky parlament by nemal byť o škandáloch, nemal by byť o prvoplánových hádkach, mal by byť o technokracii, o tom, aby tí ľudia spravili najlepšie, čo môžu preto, aby pomohli nielen občanom vo svojich krajinách, ale celej Európe. A som rád, že napríklad dnes pán Ivan Štefanec na jednej strane vyznel trošku suchopárne, že nepovedal žiadne fóry ani podobne, ale išiel presne k tomu, o čom to má byť. Dokonca to povedal aj pán politolog Horský, že si myslí, že Európsky parlament je o faktoch, argumentoch, o konkrétnych odpovediach na konkrétne otázky. Nie o bonmotoch, ani o poloopileckých hádkach. No a skôr, než si dovolím pozvať k mikrofónu hlavné hviezdy dnešného večera, dovoľte, aby som vám zaspieval jednu pesničku, ktorú kedysi dávno napísal Janko Strasser a hudbu zložil Jaro Filip. Ja naozaj pesničku spievam veľmi, veľmi zriedka a tak verím, že si spomeniem na text. Tá pesnička má názov Kandidát. O tom, že slovenskí kandidáti na všetky funkcie, ktoré existujú, vám pred voľbami vsľubujú všetko možné a potom prídu voľby a volič je zaujímavý až zase za 4 roky. V prípade, tuším, Európskeho parlamentu je to 5 rokov. Ak sa mýlim, tak ma prosím opravila. Takže prosím, držte mi palce, aby som si spomenul na písmenka. Pesnička Jara Filipa a Janka Strassera s názvom Kandidát. Paníci lekári, čašníci, holiči, v Poprade, Žiline, Trenčíne, holíči. Držíme hubu a krok, no raz za uhorský rok. Všetko je inakšie, vtedy sme voliči. Kvôli nám kandidát ľudovku zaspieva,
zakrúti valaškou, zapne ju do dreva. V Malackách ríka a v Prešove chvári, radostný úsmev má nalepený v tvári. Kvôli nám zakrepčí čardáš aj lambádu a miestne paničky vykrúti do rádu. Odovzdá kyticu kráľovnej krásy, hoci má cirhózu, borovičky dá si. Kvôli nám kandidát navštívi kostoly, starenku vystiska, chlebík si posolí. Pohľadka nemľúbňa, pokrstí ťavu a srdce na dlani predloží omňavu. Kvôli nám kandidát pricvála na koni, kvôli nám zruší aj vymyslí zákony. Vyrodí slzičku, keď spadá Tatry, v obleku preskočí zo 2, zo 3 vatry. V Trnave Rožňave, Lučenci, Zvolenie. Práve sa skončilo volebné bláznenie. Pochodom vchod, vľavo vbok, držíme hubu a krok. Už Hanáška šle sa, už bolo zvolené. Janko Strasser, Jarofil. Zavedím niekedy týmto ľuďom ten talent, proste ukryť do tých pár riadkov v podstate úplne všetko. Chcem ale na druhej strane veriť, že text tejto pesničky sa netýka ľudí, ktorí jednoducho, viete, niekedy to už na tvári vidíte, že tento človek to asi myslí úprimne, tento tomu celkom neverím, ale hlavne argumenty a činy. To je veľmi, veľmi jednoduchá vec. A tak som rád, že dnes večer môžem predstaviť, privítať a vyspovedať dvoch ľudí, o ktorých si nemyslím, že táto pesnička je a pre ktorých mi je česť robiť dnes večer garde. SDKU DS na svojej kandidátke pod číslom 1 pre tohtoročné eurovoľby nominuje pána menom Ivan Štefanec. Ivan, dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. Prosím ťa, sem sadkaj si a ja skúsim niečo. Ja som sa aj pripravoval, som si na Google pozrel o tebe nejaké veci, aj keď som zistil, že Google úplne iné veci niekedy píše. Napríklad a to teraz preskakujem, som sa tam dočítal, že tvoja manželka sa volá Magdalena, a tu mi povedali, že si to je Lenka, všetci ju volajú Lenka. No dobre, ale tak, ja poviem, čo som sa dočítal a opravom, môžeme vysvetliť. Najskôr poviem, čo som sa došiel. Dámy a páni, Ivan Štefanec, narodený v Považskej Bystrici, kde vyštudoval gymnázium, potom v Bratislave vysokú školu ekonomickú, neskôr postgraduálne na Univerzite Komenského angličtinu. Jeden z prvých ľudí na Slovensku využil možnosť štúdia MBA. Bolo to štúdium vlastne špičkových manažerov strednej a východnej Európy v New Yorku. Už a potom si ešte spravil vedeckú aprobaciu PhD. Z pracovných činností by som možno vypichol to, že si svoj čas robil povedal by som, tej komerčnej sfére pre spoločnosť Coca-Cola, dokonca si robil šéfa pre strednú a východnú Európu so sídlom vo Viedni. Z tvojich záľub som si prečítal samozrejme všetky druhy športu, hlavne čo ma prekvapilo, to som ešte nevedel, že triatlon.
ale samozrejme aj vytrvalostné teda maratón. Absolvoval si niekoľko známych slovenských maratónov. Ivan má manželku podľa Google Magdalénu, my už vieme, že Lenku, dceru Ivana a syna Vladislava. A to je asi všetko, čo som sa dočítal z Google. Ak som sa, povedz, čo som sa mýlil, hádam som to zapamätal správne v tom mojom poslednom funkčnom mozgovom závite. Tak pekný večer všetkým ešte raz. Je mi cťou, že ste prijali toto pozvanie. Ďakujem Števko za to uvedenie. Naozaj si to všetko presne vygooglil. Ten malý rozdiel v tom, že meno mojej manželky je, ako jej hovoríme, že od malička jej hovorili Lenka, len vtedy ešte ju nechceli pokostiť na Lenku, tak jej dali Magdaléna meno, ale je Lenka pre nás všetkých. Tak a tá prvá časť sa vlastne vynecháva. Tak. Ivan, bolo by samozrejme... Prepáč, môžem povedať? Jasne. Napadlo. Nechcem byť na slovo vtipný. Moja manželka mi to zakazuje ináč na to, ale s tou Lenkou, že vraj to sú tri najdôležitejšie veci, ktoré muži majú radi. Ty to určite poznáš, že pá Lenka, dovolenka a my Lenka. No ja ešte kvôli tomu mám Lenku ďalšiu. Áno, hej. To som podobne počul, že tri najväčšie želania Slovákov počas dovolenky bolo nejaké, že jemný piesok, hladká voda a aby sa nepokázala miešačka, alebo také. A to... Inak chcel som vám povedať, priatelia, prosím vás, ešte jedno veľmi dôležité upozornenie. Dnešný večer, ja verím, že spolu strávime príjemný večer. Dnešný večer nemá byť politologická, hlboká, filozofická debata, ale zase samozrejme ani prvoplánová estráda, kde budem váľať jeden vtip za druhým. Malo by to byť niečo medzi tým. Pokúšam sa spolu s vami a teraz s hlavnými protagonistami dnešného večera o túto zmes a preto sa možno Ivana nebudem pýtať úplne také tie odborné politologické otázky, na to myslím, že bude ešte dosť veľa času a priestoru v médiách. Ivan, ja som tu už povedal o tebe, že samozrejme okrem toho, že si jednoznačne išiel za vzdelaním, tak si pomerne úspešne pôsobil v súkromnom sektore. A zrazu si sa rozhodol vstúpiť do politiky. Najskôr teda do tej slovenskej a teraz máš pred sebou víziu európskej politiky. Povedz, čo bolo tým motívom, alebo kde vznikla tá myšlienka, že si povedal, áno, ja môžem byť vlastne biznismen, môžem mať pohodový život, peniaze, ale idem skúsiť niečo iné. Kde sa to zmenilo? Pomaly to dozrievalo. Neprišlo to zo dňa na deň, ale pôsobil som v súkromnej sfére, ako si spomínal, v takej malej firme, ktorú všetci poznajú. Coca-Cola, ja som vyrábal líniu pijú, aj na takých zvláštnych miestach, inkriminovaných bytoch a podobne, ale ja som ju naozaj vyrábal a rád na to spomínam. Ale aj v tom čase, keď som robil Coca-Colu, tak viac a viac vecí som zistil, že je mimo mňa, že nemôžem ovplyvniť. Že zo dňa na deň nám zmenili dane a že potom sa nám tá Coca-Cola horšie predávala a mali sme ťažkosti so zamestnaním napríklad. Aj keď postupne sme sa rozvíjali, keď sme prišli, sú to aj kolegovia so mnou, ktorí pomáhali tento biznis budovať. Na začiatku sme mali 60 ľudí a keď som odchádzal 600, takže celkom sa nám darilo a rád na to spomínam, ale postupne som prichádzal na to, že sú veci, ktoré nemôžem ovplyvniť a rozhodol som sa, že by som ich chcel ovplyvňovať, ako tie dane, ako to prostredie, tak som tak pomaly začal pôsobiť v rôznych iných organizáciách. Nealko asociáciu som viedol, potom som aj pôsobil v Bruseli v tejto asociácii pre krajiny strednej východnej Európy. Potom sme založili podnikateľskú alianciu Slovenská republikovú zamestnávateľov. Proste chceli sme viac a viac ovplyvňovať spoločenské dianie. No a je verejným tajomstvom, že raz mi povedal jeden môj dobrý priateľ, ktorého si stále veľmi vážim a ktorý bol vtedy premiérom Slovenska, pán Mikuláš Dzurinda, že či by som mu nepomohol so pár vecami a vlastne ma tak ukecal. Takže aj kvôli Mikimu som v politike a naozaj je to človek, ktorý možno má iné renomé alebo rôzne renomé u rôznych ľudí na Slovensku, ale je to človek, ktorý urobil naozaj veľmi veľa pre túto krajinu. S tým nemožno polemizovať, naozaj, keď si spomenul meno Mikuláš Dzurinda, Mikuláš akurát sa akoby tak nejako zvláštne stal obeťou tých bojov s povalením mečiarizmu a tak ďalej, a keď je človek dlho v politike a naváľa sa toho na ňo veľa, tak možno, že častokrát už potom schytá aj údery, za ktoré de facto on vôbec nemôže a nezodpovedá. Ale ty si tu načal jednu zaujímavú teóriu, alebo teda vec, ktorá sa mi aspoň mne pozdáva, nie je to podstatný môj názor, ale
čo poviete, že ľudia, ktorí sú úspešní v súkromnom sektore, v zásade, a nemajú už len tú vidinu, že teraz ja už budem len zarábať a je mi jedno, čo sa bude diať v mojej rodnej krajine alebo niekde, by mohli to riešiť aj takto. Ale častokrát práve oni majú ako istú nadstavbu potrebu ovplyvňovať život v ich krajine. Ja neviem, myslím, že v starej demokracii anglickej, snemovne lordov a podobne, nechcem teda politizovať v tomto zmysle, ale že je to taký akýsi logickejší vývoj, ako keď do politiky idú ľudia s cieľom, že v ničom sa mi nedarí, neviem ti peniaze zarobiť, tak ja idem do politiky. Lebo to je taký trošku, to je ten slovenský paradox trošku, nie? Je to presne tak, ako hovoríš. Aj keď pri tej pesničke, keď si spieval, trošku odbočím, tak ja som sa cítil normálne už ako že spievaš aj o mne, lebo včera som varil halušky v Terchovej a hral som futbal v Novej Bani a potom tak pri Borovičke a pive mu hovoril jeden, to mi dal najväčšie ocenenie, mi hovorí, počúvaj, ja nemám rád SDK, ale budem ťa voliť. Tak musíme to robiť tú kampaň, musíme sľubovať, všetci sľubujú, len rozdiel medzi tým, čo sľubujú a nesplnia. No my chceme aj splniť, my to myslíme vážne a my to máme ťažšie. Ale to je to staré heslo, že nikto ti nemôže toľko dať, ako ja môžem slúbiť. Presne. Alebo dve veci naraz sa nedajú urobiť, aj splniť, aj slúbiť, že? To treba rozdieľať. Ale, no, čo si sa to pýtal? Že ten postup je taký podľa mňa logický, že by to Slovensko už sa mohlo uberať týmto smerom. Že nie niekto povie, že potreboval by som dáky biznis plán, z čoho budem žiť. Idem ja do politiky. Je to tak. To bol taký zvláštny slovenský paradox a dodnes podľa mňa ešte stále to funguje. A ja mám pocit, že som bol aj taký jeden z prvých a celkom som na to hrdý, čo tak mnohí ľudia si buchali čelo o stenu, že akože čomu naozaj šíbe, však ten má kľudný život, biznis a prečo to ide robiť, prečo ide dávať svoje meno na plác a svoje renomé, lebo ten človek ako verejný činiteľ samozrejme, že sa musí odhaliť, že je nahý a už to môžu všetci verejne kritizovať, takže nie je to jednoduché, je to iné, ale myslím si, že to, čo si naznačil Števko, je presne tak, že ono to veľmi vidieť u tých ľudí, čo idú robiť biznis politike a sú iní tí, čo robia politiku po biznise a že jednoducho to myslia úprimne, že jednoducho tí, ktorí chcú zarobiť v politike, tak tam nemajú miesto. Politika je o niečom inom, je ozaj o vytváraní pravidiel a o ich dodržiavaní. Ja verím, že ľudia to chápu a že sa správne rozhodnú. Ja som taký možno trošku naivista, ale ja verím naozaj ľuďom, že sa správne rozhodnú aj toho 24. mája. A teraz opustíme na chvíľku vody slovenskej politiky a poďme do tej európskej. V čom vidíš rozdiel pôsobenia poslanca v parlamente slovenskom a európskom? Je v tom rozdiel, pretože ten európsky naozaj je trošku o inom, je o spolupráci. Slovensko, my sme krajina, ktorá má približne 1% obyvateľov celej únie a sami nepresadíme nič. Ani keby si tí 13 poslanci na niečom dohodli, no tak to tam nepresadia cez tých 750, ako si hovoril. Čiže treba spolupracovať, treba hľadať spojencov a SDK-UDS je prirodzeným členom Európskej ľudovej strany, teraz najväčšej skupiny a verím, že dobre dopadnú aj voľby a že tú väčšinu si zachová aj naša skupina po voľbách 24. mája, pretože máme svojich spojencov v každej, takmer každej krajine. Takže našou výhodou je, že keď máme nejaký názor a chceme ho presadiť, takže ozaj cez tú najväčšiu skupinu máme šancu ho presadiť. Keď chceme urobiť lepšie prostredie pre pracovné miesta, keď nechceme zaviesť nové dane, keď chceme daňové súťaže, keď chceme viac prostriedkov na vzdelanie, keď chceme menšiu administratívu, tak jednoducho máme väčšiu šancu to presadiť, keď sme pri jednom stole s najsilnejšími, ako keď kandiduje niekto, kto je nezaradený. A bohužiaľ na Slovensku ich kandiduje väčšina takýchto nezaradených. Je 29 strán a väčšina z nich je takýchto, nebojím sa povedať, až dobrodruhov alebo skeptikov, ktorí nevedia ako ďalej. Takže naozaj na jednej strane my odmietame centralizáciu, ktorá je škodlivá, ktorá, treba povedať, tiež sa objavuje z Bruselu, na druhej strane odmietame tie dobrodružstva a nezodpovednosť, ktoré viedli k pádu minulej vlády a všetkých poznáme tých ľudí, ktorí sú za to zodpovední a teraz už sa tvária, že to oni nie, že to iní. Ale treba si to pamätať a treba tú hodnotu zodpovednosti držať vždy, pretože ja som presvedčený, že my vždy predstavujeme ten hlas zdravého rozumu
tí, ktorí vedia, čo chcú a majú aj šancu to dosiahnuť. Jednoducho tá cesta, ktorá vedie k cieľu, nie je vždy jednoduchá, je možno hrbolatejšia, trnistejšia, ale my sme takí, že jak tí triatlonisti a maratónci na dlhú trať, verím, že tá poctivá robota sa vyplatí a vráti. Na tú Európu sa ťa opýtam v druhom vstupe. Možno teraz by som to snažil sa tento prvý vstup uzavrieť tým a oprav ma, keď ja sa snažím dedukovať z tvojich slov. Rozdiel medzi tou slovenskou parlamentnou politikou a európskou by mal byť asi ten, že tu si zvolme, dajme tomu aj nejakých tých folkloristov a humoristov, tu sa pohádajme, ale do Európy by mali jasný a kultivovaný názor. Presne tak, presne tak. Je to reprezentácia Slovenska, je to reprezentácia celej Európskej únie a naozaj je to vážne rozhodnutie. Myslím, že tam ozaj nejde o to, aby sme si sypali niečo na hlavu, ale aby sme naozaj to, čo hovoríme, aj presadili a vedeli spolupracovať. Tak, jak som hovoril o našej skupine európskych ľudovcov, kde sme spolu tvorili program, treba povedať, že ja vidím tú spoluprácu takisto s našimi susedmi okolo, s Maďarmi, Čechmi, Poliakmi. Tá krajina, tak tie krajiny V4 sú dobrou spoluprácou podnietené, sú prirodzeným našim zväzkom. A na tej európskej pôde ja som rád, že sa to ujalo, lebo málo sa o tom hovorí, že na Európskej rade tieto 4 krajiny majú toľko hlasov ako Francúzi, Nemci dohromady. Čiže my keď sa spojíme s okolitými krajinami, sme silnejší. Často je to tiež o pretláčaní, ale je to presne ako hovoríš o kultivovanom názore, o schopnosti ho presadiť a tu majú tí, ktorí túto schopnosť majú väčšiu tí, ktorí sú schopní položiť na stôl argumenty a aj sa za ne postaviť a nájsť spojencov. Je to o spolupráci. Ďakujem veľmi pekne. Možno by som tento prvý blok uzavrel, teda ak dovolíte, lebo je to tak trošku aj zábavný večer, pesničkou podľa mňa typicky slovenskou a skôr než si ju odpala vypýtam, chcem povedať jednu vec, zabudol som na jednu dôležitú vec v úvode, však ja už som starší chalanisko. Celý čas, ako ste prichádzali, vám tu na úžasnom hudobnom nástroji hrala jedna krásna dáma, Lucia Bezovská. Lucia je tu. Lucia, ďakujeme veľmi pekne. Ja som prišiel, som tak asi rozmýšľal, že odkiaľ kam v tom úvode a zabudol som na takéto úžasné stvorenie. Lucia, okrem toho, že študuje harfu na Vysokej škole muzických umení, tak účinkuje, myslím, v Opavskom divadle a v Zlínskej filharmónii, pokiaľ som si to správne zapamätal a ospravedlňujem sa ešte raz. Pesnička možno o tom, že keď bolo by hrozne fajn, keby celá Európa ťahala za jeden povraz, ale každý, kto ten povraz drží a ťahá, by mal mať svoju vlastnú identitu. Presne ako ju má táto pesnička. Čaša vína tam je. Na zdravie, berte sa. Spobuď, lipová liška, žitia mojho verná družka na zbojníckom poli. Spobuď, kotlík medený, nad farebou vyutený, s Bohom hrudka solí. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po krúni, čo som sa navyhrážal jedni, čo naspieval dobrové, čo naspieval dobrové. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa po meste naslýchal, čo tu hej pálenky napíjal, čo naspieval dobrové, čo naspieval dobrové. S Bohom buď, lipová liška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. Stále čaša vína platí, poháriky chýbajú. S Bohom buď, kotlík medený, nad farebou vyutený, s Bohom hrudka
solí. A ešte raz celý refrén. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po krúni, čo som sa navyhrážal Viedni, čo naspieval Dobrove, čo naspieval Dobrove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa po vesti naslýchal, čo tu hej pálenky napíjal, čo naspieval Dobrove, čo naspieval Dobrove. Ďakujeme. Možno v tejto chvíli sa mi žiada ešte raz privítať všetkých vás, ktorí ste prípadne prišli neskôr do Café Šerc, všetkých vás, ktorí ste si neskôr zapli živé vysielanie na www.ivanštefanec.sk. Ste na akcii Čaša vína s Ivanom Štefancom a Kakou Cibulkovou, ktorú malú chvíľočku pozveme, ale ešte mám zo pár otázok na Ivana. Ja tak len občas tie bloky predelím pesničkami. Mal som dva veľmi ťažké večery. Nespieva sa mi najľahšie, ale zase som rád, že človek sa na takých živých stretnutiach s občanmi, s voličmi, neviem, či aj tebe stalo, stretne s takými úžasnými myšlienkami, najmä keď sú to nejaké tie žúrky, že už chlapi majú za čo vypitvo. Napríklad tohtoročná plesová sezóna ma obohatila o dve hlášky, ktoré som počul vis-a-vis, keď mi jeden pán na východnom Slovensku povedal: Cipana, pán Skrzany, však vy vyzeráte lepšie, jak naživo. To sú veci, ktoré pri počítači nevymyslíte, takýto for. Alebo minule na plese zase sa manželky boli naštvané, lebo ich muži pili a netancovali s nimi. A keď sa im to vyčítali, tak ten jeden sa otočil a povedal: náhodou, my sa dokážeme zabaviť aj bez nealkoholických nápojov. To sú tie veci, ktoré človek musí k tomu tým životom prejsť, aby sa takéto myšlienky dozvedel. Ivan, ale ja sa vrátim, no, aj keď nie až tak veľmi od témy, lebo aj títo chlapi budú rozhodovať, že ako to bude v tom Európskom parlamente. Ako som povedal, veľké nebezpečenstvo slovenského paradoxu je hlavne v tom, že tí, čo nevedia, koho voliť, tí určite prídu. A preto možno by som sa spýtal niečo na Európu, jednak niečo, čo som si na teba pripravil, ale aj to, čo možno vyplynie z debaty. Napríklad, myslíš si, podľa teba, je cesta Slovenska smerom k Európskej únii jedinou možnou? Má Slovensko inú alternatívu ako Európska únia? No, ja si myslím, že alternatíva je vždy, ale v tomto prípade len a len horšia. My sme malá krajina v strede Európy, my môžeme byť len na východe alebo na západe. Na východe sme si to už vyskúšali a ja som rád, že sme na západe. No čiže dalo by sa, nechcem teda vyrývať, ale dalo by sa povedať, že aj v tomto prípade ešte stále, lebo tá Európska únia podľa mňa stále sa ešte formuje, je tam strašne veľa byrokracie, je tam strašne veľa nánosov, únikov, peňazí a podobne, že ešte stále sa to dá povedať, že pred nami sú len dve možnosti, zlá alebo ešte horšia? Nie. Myslím si, že tá Európska únia je určite lepšia možnosť. Ja som veľmi, veľmi rád, že zažívame časy, kedy môžeme spolu rozhodovať o budúcnosti Európy. Veď 24. mája my budeme rozhodovať o tom, ako bude Európska únia vyzerať. Ja som zažil časy a myslím, že keďže sme o podobného veku, tak sme ich zažili rovnaké aj podobné pocity, keď sme vyšli na hrad a videli sme cez železnú oponu a Európa bola rozdelená na dve časti. Ja si na to veľmi dobre pamätám a vždy si na to spomeniem, keď idem teraz cez hranicu a chodím veľmi často, takže ten pocit je vždy veľmi silný, veľmi emotívny a veľmi príjemný, že môžeme zažiť časy, aké zažívame teraz, že chodíme do inej krajiny, do ktorej sme nemohli bez toho, že nás niekto zastavuje, dokonca máme rovnakú menu a že jednoducho je to na nás, ako tú príležitosť využijeme. Takže ja som veľmi, veľmi šťastný, že môžeme byť v Únii. Samozrejme, že každý projekt má výhody a nevýhody a aj Únia má príležitosti na zlepšenie aj dnes. Nie všetko tam len svetlé, ale je úžasné, že môžeme byť pri tom. Toto je úžasné a ja som naozaj hrdý, že SDK-ODS najviac prispela k tomu, že sme v Únii a SDK-ODS bola jedinou stranou, ktorá aj za tých 10 rokov aj pripomienkovala, ako to tam v Únii má byť. Veď v parlamente to nikto iný nerobil, len
ja a moji kolegovia z SDK ODS, že sme hovorili, ako to má vyzerať. A predsa neodpustím si jednu poznámku, toho 24. maja by to bolo úplne kontrastné. My budeme rozhodovať o tom, akí ľudia nás budú zastupovať pri tom spoločnom európskom stole a o deň neskôr bude kúsok od našich hraníc, nášho najväčšieho suseda, voľba o tom, že či vôbec teraz budú na východe alebo západe. Na Ukrajine budú prezidentské voľby 25. mája. Je to krajina, kde bohužiaľ zomierajú ľudia. Nemôžeme to nevidieť a treba si na to spomínať vždy, pretože keď si pripomenieme tieto veci, o to viac si budeme ceniť, že sloboda nie je zadarmo a že ozaj mier, bezpečnosť, stabilitu, čo máme v Únii, že sme si museli vybojovať. Boli to nemalé obete, našťastie nie krvou na Slovensku, ale my naozaj už rozhodujeme len o tom, ako bude vyzerať Európa do budúcna. Ale kúsok od našich hraníc rozhoduje o tom, či budú mať mier a že či budú na východe alebo na západe. Je to veľmi, veľmi dôležité a vidieť, že stále tá geopolitika hrá vo svete veľký význam. Ivan, ďakujem. Ja možno ešte pre vás, milí diváci, milí diváci a milí priatelia, v tom prvom bloku sme pána Ivana Štefanca predstavili ako kurikulum vitae, ale v ďalších blokoch, keď budú debaty, povedal by som trošku viacej smerom k Európskemu parlamentu, budeme veľmi radi, keď aj vy položíte nejakú otázku. Na záver každého bloku jednu, to znamená, ešte máme 2 bloky a v treťom bloku to už bude vlastne blok, kedy vlastne vy môžete klásť otázky, ktoré by vás zaujímali, či na pána Ivana Štefanca, alebo neskôr aj na pani Katku Cibulkovú, čo sa týka Európy, kandidatúry do Európskeho parlamentu. Áno, tie časy si pamätám veľmi dobre, keď tu bola ešte železná opona a aj keď malo to pozitíva, že niektoré fóriky boli milé, ako tá mamička, čo sa prechádzala s dcerkou popri plote a sa pýta, že kto je za tým plotom a nahovorí, že ty. Teda my, hej. A to už samozrejme, chvála Bohu, nie je. Dokonca Slovensko chvíľu označovali za európskeho tigra a prijali sme euro. Predtým za čiernu dieru, až potom za tigra. Prešlo to z čiernej diery v 90. rokoch do slovenského tigra. Zaujímavé, že som ešte nevidel, že by sa čierna diera zmenila na tigra, ale na Slovensku sa to podarilo. Ty si dokonca bol, že pritom, že bol si pri tom, keď sa prijímalo euro. Ty si bol splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre prijatie eura. Tak teraz povedz mi tu medzi 4 očami a pred divákmi internetovými a divákmi tu všetci, myslíš si a stále veríš euru? Môžem povedať pravdu, že stretol som sa s mnohými názormi, že ešte budeme sanovať Grécko, ešte ja neviem Portugalsko, ešte ja neviem Taliansko, ešte teraz príjmeme ďalších štáty Európskej únie a potom si budeme môcť, ako keď bývala tá menová reforma, škrtnúť 1 nulu na účtoch. Verím euru a stále si myslím, že to bol dobrý projekt, dobré rozhodnutie a pozri, napriek všetkým názorom, všetkým turbulenciám euro prežilo. Dnes už nehovoríme o tom, že či euro prežije alebo nie. Čo bola otázka pred 2,5 rokom a kvôli čomu bohužiaľ padla aj vláda na Slovensku a v tom roku padlo 7 európskych vlád. Práve kvôli tomu, že či euro zachránia alebo nie. Podarilo sa. Nebolo to ľahké, stalo to aj veľa peňazí a treba povedať, prečo to bolo. Bolo to preto, lebo v mnohých krajinách hospodárili zle, hospodárili tak, že vytvárali väčšie dlhy, než si mohli dovoliť a že kontrolóri si neplnili svoju úlohu. Aj kontrolóri z európskych inštitúcií, ako Európska komisia, zobrali také krajiny do eurozóny, ktoré tam nemali čo robiť. Čiže treba pomenovať jasne tieto príčiny, že krajiny zle hospodárili a aj títo kontrolóri zlyhali. Preto museli ostatní na ne doplácať, to je pravda, ale do budúcna jedinou cestou práve dodržiavanie pravidel. Aby aj tí kontrolóri si plnili svoju pozíciu, aby ozaj pravidlá, ktoré sa príjmu, boli dodržiavané. Ale pri tejto otázke dovolím mi povedať ešte jednu vec, ktorá na Slovensku sa často tak rozšírilo, že my na niekoho doplácame. No práve pri európskej téme je treba povedať, že my sme čistí prijímatelia a budeme do roku 2020 čistí prijímatelia, čiže oni doplácajú na nás. Je to, treba povedať veľmi otvorene, my sme tí, ktorí zarábajú aj finančne, nielen tým, že môžeme cestovať a môžeme spôvodne spolurozhodovať o Európskej únii, o ďalšej podobe, že sme v najlepších európskych kluboch, aj v tej eurozóne, veď to nám aj Češi, Poliaci, Maďari závidia, že tam sme, oni tam nie sú, ale naozaj Slovensko za 7 rokov, 2007 až 2013, Eurofond 11 miliard, za ďalších
7 rokov 14 miliard. Iná otázka je, ako sa čerpajú. Viac sa nečerpajú, ak čerpajú. Je pravda, že tam je byrokracia, že to moc nefunguje, ale to už je problém na národnej úrovni. Toto je problém, ktorý tiež treba vyriešiť, ale treba povedať, že z európskej perspektívy my sme tí, ktorí na tom viac a viac získavajú než ostatné krajiny. Čiže ľudovo povedané, aby som to pochopil napríklad aj ja, my sme, čo sa týka Európskej únie, zatiaľ v zelených číslach. Tak. Jednoznačne. Veľmi. A budeme do roku 2020 určite. Dobre. Posledná otázka v tomto bloku. Ivan, aj ty si to načrtol. Stále sa rozpráva, a nielen rozpráva, aj koná a rozširuje sa Európska únia. Momentálne to 28, uvažuje sa o ďalších krajinách, nehovorím len samozrejme o momentálne problémovej Ukrajine, ale Turecko a podobne. Ty myslíš si, je niekde nejaká hranica, kde by sa už naozaj že malo zastaviť a povedať, čo ja viem, že hádam Kamčatku do EU? Nie. Áno, určite tá hranica je a ja ju vidím napríklad v tom, že ja si nemyslím, že Turecko by tam malo patriť, preto je to iná kultúra, iné hodnoty. Európska únia už prekročila hranice kontinentu, veď Cyprus je v Ázii a je členom únie, ale to, na čom je založená, to sú hodnoty, ktoré zdieľame. Solidaritu, toleranciu, zodpovednosť. A je to predsa aj mentálna blízkosť. Európska únia dosiahla jeden úžasný cieľ, a to, že od druhej svetovej vojny tu nemáme vojnu, že národy naozaj spolupracujú. Na druhej strane ozaj toho ekonomického rastu zrovna veľa nemáme a preto si myslím, že by sme sa mali sústrediť hlavne na ekonomické témy, ale som presvedčený, že nám pomôže aj to, keď budeme rozširovať úniu ďalej. A ja som si istý, že krajiny Západného Balkánu patria do únie, a aj krajiny východného partnerstva, aj na východ od našich hraníc, samozrejme, ak si to želajú ich občania, ak splnia kritéria. Je to trošku na viac rokov, ale tieto krajiny by mali dostať šancu, pretože to rozšírenie únie je aj zárukou mieru a bezpečnosti v týchto krajinách. Ďakujem veľmi pekne. Sme, dámy a páni, ešte stále na čaši vína v tejto chvíli len s Ivanom Štefancom, za chvíľu aj s pani Katkou Cibulkovou. V záver druhého bloku otázok, ešte sú pred nami dva bloky aj s ďalšími hostiami. Priestor v tejto chvíli, ak dovolíte, naozaj vždy bude na jednu otázku a v závere, koľko budete mať záujem. Čiže chcem vás poprosiť v tejto chvíli, ak máte otázku na pána Ivana Štefanca, my tu máme aj mikrofón, aby sme vám ho dali. Nie preto, že by sme vás tu v sále nepočuli, ale aj pre divákov internetu, aby bola tá otázka zrozumiteľná. Čiže ak sa v tejto chvíli chce pána Štefanca spýtať niekto z vás čokoľvek, čo súvisí možno, že nie len s Európskym parlamentom, ale celkové s jeho názormi na politiku, existenciu Slovenska v rámci Európskej únie, tak je tu teraz ten priestor. Áno, nech sa páči, dáme mikrofón. Poprosím, ja len takú technickú, že blízko na mikrofón. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja mám takú jednu otázku, že ja zo svojho pohľadu a zo svojho presvedčenia, zo svojich názorov vidím také dve ohrozenia pre Európu, a to sú euroskeptici a socialisti. Čo s tým a ako to vidíte vy? Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem, aj ja zdieľam tento názor. Naozaj, na jednej strane tu je až socialistická centralizácia, ktorá by znamenala, že o všetkom sa bude rozhodovať v Bruseli a budeme mať na to menší vplyv na národnej úrovni. Nezdieľam tento názor. Na druhej strane euroskeptici a dobrodruhovia len hovoria, čo nechcú, ale už nehovoria, čo chcú. A nie je naozaj cieľom, aby sme sa vrátili k bariéram na hraniciach alebo nebodaj k slovenskej korune. V tomto nevidím naozaj význam. Význam vidím v ďalšej spolupráci v Únii, ale v oblastiach, na ktorých sa dohodneme. Tak trošku učenie sa to volá, že princíp subsidiarity, a znamená to, že keď sa na niečom dohodneme, že chceme spolupracovať, tak budeme, ale keď sa dohodneme, že toto chceme zachovať na národnej úrovni, tak to zachováme. A to rozdelenie ja vidím napríklad v oblasti zahraničnej politiky, kde chcem, aby sme ešte viac spolupracovali, v bezpečnosti, v migrácii, ale na druhej strane si myslím, že by sme si mali zachovať tú národnú suverenitu v oblasti priamych daní, sociálnych, kultúrnych otázok, že tu by sme si mali rozhodovať sami. A myšlienka Európskej únie je úžasná, vznikla ako myšlienka Únie národných štátov. Ja si myslím, že tento charakter by si mala zachovať a že aj do budúcna by to mala byť Únia národných štátov a treba presadzovať do budúcna aj túto myšlienku.
a vždy ctiť princíp subsidiarity, čiže vždy počúvať, čo chcú národné štáty. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, ak ste prišli náhodou neskôr, vítajte v kaviarni Šerc, dajte si pohárik vínka, lebo dnešný večer sa volá pohár vínka s Ivanom Štefancom a Katkou Cibulkovou, ktorú malú chvíľočku pozvem k mikrofónu. Aby sme uzavreli tento blok, ja tu mám znova jednu Filipovku a Štraserovku. Špeciálne to bolo na želanie Ivana. Ona sa totiž volá Dedo Mráz. Kedysi hrozne dávno ju napísal Jano Štraser a Jaro Filip v období 90. rokov, v období mečiarizmu, keď tu naozaj hrozil návrat Deda Mráza. V živote som netušil, že ju budem spievať aj tuším 13 rokov po smrti Jana Filipa a že stále bude aktuálna. Zase verím, že si spomeniem na text, lebo naozaj ju spievam takže asi že raz za 3 roky. A chcel som ešte povedať, áno, jednu vec, milí priatelia, nechcem otravovať detailami, ale klavír, ktorý budete počuť, je ešte ten, čo aj Jarik mi tento podklad nahral. Pesnička sa volá Už je to tu zas. Dejiny nás trpezlivo v jednom kuse učia, ako je to, keď ťa mraček zovrie do náručia. Objíma ťa, boskáva ťa milo presrdečne, ale dní sú týždne, s týždňou roky, to časné je večné. Už je to tu zas a nie prvý raz. Zas na miesto Mikuláša príde Dedo Mráz. Príde rovno z Čukotky, naložený do vodky, donesie nám matriošu, zoberie nám pas. Netrebte sa do Bruselu, čo v tom cudzom svete, na čo lámať angličtinu, keď po rusky viete, na čo Štrasburg, na čo na to, čo ste ako ovce. My dáme ropu, dáme aj plyn, ruble na Mochovce. Už je to tu zas a nebiak raz. Zas na miesto Mikuláša príde Dedo Mráz. Zas na miesto Čeplina budeme mať Lenina a na miesto Coca-Coli budeme piť kvás. Už zas, už zas. Spasibo za vnímanie. Jaro Filip, Jan Štraser. Ďakujem, Ivan, poprosím ťa, aby si si sadol do backstageu, alebo teda dokonca nie k svojej pani manželke, dcére, švagrinej s mužom, tak sme sa zoznámili pred začiatkom. Ja to veľmi rád znova zopakujem, aj keď som možno otrávny. Jarko Filip hral ten klavír, čo ste počuli, Jano Štraser napísal pesničku a je to úžasné, ako to takto ľudia dokážu vyjadriť. My, interpretační umelci, to len teda tak nejako sa snažíme, aby sme im to nepokazili a ja ešte raz vzdávam hold týmto ľuďom. Ale keď chcem teraz vzdať hold a úplne to premostiť a úplne skočiť, povedal by som, do skoro až iného sveta, zo sveta veľkej politiky, do sveta športu, chcem teraz odpočiť na chvíľočku. Dnes večer tu máte vzácnu možnosť mať jednu milú, šarmantnú, krásnu mladú dámu, ktorá je naväzešie veľmi úspešná, ale chcem to povedať takto. Ja som kedysi zažil slovenský paradox v Chorvátsku. Bol som na dovolenke, bolo to dávno, bol som mimochodom zomilil s Radičovcami, z Ivetova zostanom ešte u takých domácich nejakých, a tak sme popíjali tam tie nejaké ich, čo sa podarilo z ovocia dopestovať. A tak sme sa toho domáceho pýtali teda, že
akože ako vníma Slovensko, teda, že niekoho známeho zo Slovenska. A my sme menovali, čo sa nám podarilo, všetkých hokejistov, hercov, spevákov, furt sa nechytal. Potom sa chytil, že Dubček, to bolo taký starší chalanisko. A som rád, že dnes by sme takýto problém, myslím si, nemali, lebo už naozaj existuje až prototyp. Prvo ani nie, že by som znižoval hodnotu, ja neviem, Bondra, Hossa a tak, ale naozaj krajiny, ktoré sa venujú športu, je ich asi, teda hokeju, je ich asi 25, 30. Ale opäť klobúk dolu pred všetkými, ktorí to špičkovo robia. Ale chcem povedať niečo úplne iné. Dnes, keby som povedal jedno meno, tak by sa ten Chorvát chytil. A som rád, že to meno môžem teraz povedať a tú dámu privítať tu medzi nami, dámy a páni, Dominika Cibulková. Dobrý deň, ahoj. Nech sa páči, áno, sadníme si. Dominika, vítaj. Vítaj na Slovensku. Ďakujem, príjemný večer. Odkiaľ si práve prišla na Slovensko? Z Dunajskej. A predtým z Ríma. Áno, dobre, to. Už som zorientovaný. Teším sa. Chcel som tým len naznačiť naozaj, že ešte možno aj v mene všetkých návštevníkov, šercov a divákov zagratulovať k tomu, že máme zástupkyňu v top 10 svetového tenisu. Gratulujeme. Viem, že nie som prvý a viem, že sa opakujem, ale to ani nie je hlavnou myšlienkou, ktorú som chcel nejako naznačiť. Ale to, že ty si vlastne človek, ktorý, poviem to možno tak zjednodušene, už si nezávislá na Slovenskej republike. Prakticky svoju činnosť vykonávaš po celom svete, môžeš kdekoľvek žiť, kdekoľvek bývať. Skrátka si absolútne slobodný človek na tejto planéte s názvom Zem. A ty napriek tomu sa vraciaš na Slovensko a dokonca sa vraciaš na Slovensko nie, že len tak. Ty sa vrátiš na Slovensko týždeň pred voľbami, aby si podporila mamu. Čím to je, že sa ešte stále tak intenzívne zaujímaš o Slovensko a o slovenskú politiku? Tak určite aj mamina je politička, ale nie tak. Proste bola som tak vychovávaná, že naozaj vždycky sa veľmi teším domov a som proste hrdá na to, odkiaľ som, hej, preto ma najviac vie nahnevať, keď niekomu poviem, že Slovakia, oni, že Slovenia, že nie. Alebo Praha, hovorím, nie Bratislava. Takže to sú také veci, ktoré sa snažím aspoň ja tým, že naozaj Slovensko reprezentuje vo svete, ľuďom trošku ukázať, kde je Slovensko a že sme naozaj taká malá, pekná krajinka. A to si aj zaslúži normálne, že potlesk. To je to, čo som chcel povedať. Dominika by nemusela. A napriek tomu. Ale teraz možno odbehnem do sveta športu, lebo tam si doma. Ty si v tom 10. Teraz sme ťa nevideli v Davis Cupovej partii, pardon, Fed Cupovej, no to vidíš, ako to rozlišujem. Inak ja som, prepáč, to som zabudol zdôrazniť, Dominika to možno nevie tiež, ja som mal reprezentovať Slovensko v Davis Cupe, keď sme hrali v finále s Chorvátskom pred pár rokmi. Ma požiadal nehrajúci Teraden Merčič, či by som nemohol nastúpiť na štvorku, tá vtedy rozhodovala o tom dôležitom bode. Mali takú filozofiu, že keby proti Chorvátom nastúpil hrbatý a ešte aj skrúcaný. Takže Chorváti to vzdajú kontumačne, že nebudú hrať s handicapovanými. No ale vtedy ma nezohnali, bol som tuším niekde v zahraničí, no a tak sme ten rozhodujúci bod nezískali, ale inak už viem, že je to Fed a Davis, jasné. Teda Fed Cup, som sa nechal zase trošku uniesť. Povedz, tvoje najbližšie plány do budúcnosti, či sa môžeme ešte na teba tešiť ako aj na reprezentantku tejto malej krajinky pod Tatrami, že či sa to nejako vyvíja, ak teda nehovorím príliš dopredu, alebo ak sa nechceš k tomu vyjadriť. Tak, trošku bližšie na mikrofón. Tak zatiaľ sa to nevyvíjalo nejak inak, ako ste mohli sledovať. Hej, ja som bola kritizovaná za to, že som vlastne nenastúpila na posledný zápas v Kanade a
A ja si myslím, že to nebolo až tak odôvodnené, pretože naozaj 10 rokov, od svojich 15 rokov reprezentujem Slovensko a si myslím, že robím dobrú reklamu Slovensku, hej. A proste nie je to o tom, že som teraz nenastúpila proti tej Kanade a ja som taký dosť citlivý človek a sa ma to tak dotklo, také tie komentáre k tomu, takže hovorím, pre mňa to boli prvé najkrajšie tenisové zážitky, aké som mala vo Fed Cupe a veľmi rada by som v tom pokračovala, ale uvidím. No veď to, moja otázka nesmerovala do minulosti, alebo nejaké, aby si nám to videli, ale to, že či sa ešte aspoň, či môžeme dúfať. Tak dúfať, vždycky sa dá. Ale ja verím v to, že áno. Dobre, tak poďme teraz k tvojim úplne tenisovým začiatkom, že kde vznikol ten nápad, že tenis, ako to bolo na začiatku, či sa ti chcelo, či si musela tak, ako som počul hokejistoch, ty musia ráno, tuším, tie naše štádiony už tak pekne vymyslené, máme ich tak veľa, že treba o 5 ráno vstávať, aby boli o 6 na hracej ploche, aby boli o 7:30 škole decka. Ako to bolo v prípade tenisu? Tak ja ty si vyrastala v Piešťanoch? Ja v Piešťanoch a ja som robila veľa športu, ja som plávala, ja som chodila na gymnastiku, na vodné lyže, ktoré ma strašne bavili, ale tam ma tatino stopol, že to není šport pre slovenské dieťa, lebo nemáme na to podmienky, takže tak. No a potom som zrazu u nás na sídlisku išla hrať tenis, kde ma dali rodičia do takého tábora tenisového, no a tam ma to tak chytilo, že som vedela, že to je to, čo chcem robiť. Ale... Čiže bola to láska na prvý pohľad? Asi tak, láska na prvý pohľad a som asi taký ten príklad toho, že naozaj nikdy som nebola nejaký najväčší favorit alebo nikdy som nebola nejaký najväčší talent, hej, ale proste to, ako ma to bavilo a to, ako všetci okolo mňa, teda okrem rodičov, ktorí ma naozaj podporovali, bo hovorili, že na to nemám, tak asi to bolo niečo také extra motivujúce, aby som to dosiahla. A ako to bolo, teraz si to naznačila, že rodičia tam podporovali tie úplné začiatky, lebo tenis zase tiež nepatrí, povedal by som, k najbežnejším a najlacnejším športom, najmä keď sa už začne dariť, ale ešte to nie je v tom leveli, že by ten človek bol sebestačný. Ako to vyzeralo vtedy, keď si začala chodiť po prvých turnajoch? Chodila si sama, chodila si s rodičmi, ako to boli tie úplné začiatky? Tak človek sebestačný, mi sa nebez páči, vždycky v novinách napíšu, že koľko som zarobila, to mi príde vždy tak veľmi vtipné, pretože naozaj, ja neviem, asi do mojich 17 rokov to všetko ťahli rodičia, potom postupne, ak som zlepšovala, už som začínala zarábať sama na seba, ale bolo to nás veľmi ťažké. Tatino vlastne odišiel z roboty, lebo tak sa dohodli, že naozaj niekto musí byť pri mne, aby naozaj na mňa dohľadal, lebo pri mne bola som malá, hej, začala som trénovať v Bratislave, takže všetko sa prispôsobilo tomu, aby som mohla hrať tenis. No a mamina bola tá, ktorá na mne makala. No tak, poďme teraz privítať a pozdraviť tú, ktorá na tebe makala, dámy a páni, pani Katarína Cibulková. Dámy, ak dovolíte, trošku spravím teraz aj, povedal by som, takého scenografa. Tu sa nám podarilo namotať, ale dobre, to musím. Tak. Myslím si, že to zvládneme, takže ja vám všetkým naozaj prajem príjemný dobrý večer a som trošku v tréme, pretože môj predrečník a kolega Ivan je zdatný a ako ty hovoríš, že nie si vtipný, tak naozaj mne sa zdáš veľmi vtipný. Takže ďakujem. Ivan má taký suchý anglický humor. Prepáč, to len teraz doplním. Meky Žbírka je známy suchým anglickým humorom a jeden zo základných mekyforov, ktoré milujem, je ako Angličan stroskotal na pustom ostrove. Bol nútený tam žiť, aj si tak postavil také zruby nejaké, spravil 3. A za nejakých 20 rokov išiel za oceánsky párnik, on kýval, zbadali ho, zachránili, išli na ten ostrov a pýtali sa ho, že čo to tam za tie roky postavil, tie 3 také zruby. A on hovorí, tak tento prvý, to je dom, ešte to je dom, v ktorom bývam. Čo to je? Tak to je klub, do ktorého chodím. A to tretie, no tak to je klub, do ktorého nechodím. To má malá ukážka. My sme si s Katkou teraz pred malou chvíľočkou pred začiatkom potýkali, čiže keby náhodou mi nejaké to vykanie ušlo, tak fľašu vína, tam je fľaša vína normálne. A
A ešte stále, dámy a páni, máte tam poháriky červeného vína, pretože my dnešný večer s názvom Čaša vína s Ivanom Štefancom a Katkou Cibulkou myslíme aj doslovne, že to vínko stále tam je. Kamarátom na internete, neviem, ešte nevymysleli nejaký rozmer, ktorým sa dalo víno posielať domov, ale aj na vaše zdravie. O Katke možno viete, možno neviete. Na úvod si ma šokovala tým, že ja som si otvoril Google. Katarína Cibulková, narodená v Ráble. Našťastie som sa na to spýtal. Nie, že Piešťany. Tam, kde aj celý vlastne život žiješ, si narodená v Piešťanoch, nie vo Vrábu. Ale ja k tomu musím povedať, že keď sme práve tvorili teraz webovú stránku moju pre Eurovoľby, tak sme sa dostali k tejto informácii, že na internete je uvedené, že som sa narodila vo Vrábloch a ja som to použila na tej webovej stránke z vetu, že napriek tomu, že internet tvrdí, že som narodená vo Vrábloch, tak ja som rodená Piešťanka, takže ja by som toto chcela ešte raz zopakovať. Tak, presne. Nechcem zdržiavať, ale to mi zase pripomína vetu, ktorý hovoril William Záborský. Tá veta znela, že narodil som sa vo Vrábľoch a ne všetkým vravím, že som sa narodil v Banskej Bystrici. Pretože Vráble nemajú faukálnu detenziu a Banská Bystrica má faukálnu detenziu. Všetkým tým, ktorí samozrejme nikdy nerecitovali, faukálna detenzia je znelé ktoré tvoríte na podnebi. Robili sme si kedysi z Bila Záborského srandy, aj písal vám jednu básničku, ktorú zložil Milan Kňažko, ale to sa tu naozaj nehodí. Vráťme sa naspäť k tebe, Katka, lebo nie si z Vrábľov, ani z Banskej Bystrice, ale si z Piešťan, aj keď Piešťani nemajú faukálnu detenziu. Katka Cibulková vyštudovala Univerzitu Komenského v Bratislave, konkrétne právo, mala také nejaké vysnívané povolanie notárka, potom robila advokátsku koncipientku a nakoniec šéfovala úspešnej advokátskej kancelárii, kde je vlastne činná dodnes. Napriek tomu pracovala v Mestskom parlamente v Piešťanoch a samozrejme v Národnej rade Slovenskej republiky. Tá istá otázka ako u Ivana, čo ťa, Katka, viedlo k tomu, že si jedného dňa povedala, fajn, dobre, že mi beží advokátska kancelária, všetko funguje, idem skúsiť niečo ďalej. No, ja musím povedať, že u mňa to začalo tak celkom nevinne. Ja som v 98., keď sa tvorila veľká koalícia na republikovej úrovni SDK, tak v rámci mestského zastupiteľstva, respektíve malej komunálnej politiky som bola oslovená, či by som nekandidovala na kandidátke Demokratickej únie ako nezávislá kandidátka. A mala som advokátsku kanceláriu a stalo sa mi to, že naozaj sa v rámci toho mesta a komunálnej politiky môžem realizovať. Takže som súhlasila a bola som zvolená do mestského parlamentu. Následne na to, ako vzniklo SDKU, tak som sa stala jednou zo zakladajúcich členiek v rámci Piešťan a bola som myslím si, že som bola dosť aktívna v politike SDKU. Bola som členkou, neskôr som bola predsedničkou súdu a bola som ešte 3-krát zvolená do Mestského parlamentu, ale už ako členka SDKU DS. Takže pre mňa to naozaj začalo nevinne a neskôr som si prešla, keď som si teraz skúsila tú komunálnu političku, tak v roku 2006 prišla ponuka, či by som nekandidovala na kandidátke do parlamentu. A to musím povedať, že ma naozaj veľmi, veľmi lákalo vzhľadom k tomu, že to už bol iný level a tam už som zrazu pocítila, že by som naozaj mohla byť prítomná aj pri tvorbe zákonov, v ktorých by som denne pracovala v tej svojej advokátskej kancelárii, že určitým spôsobom ten človek môže tie svoje myšlienky a nápady, ktoré má, môže prenašať cez veľkú politiku a prácu v parlamente do života a myslím si, že to bol vlastne ten moment, ktorý rozhodol, aby som sa do tej veľkej politike, aby som vstúpila. Čiže ty si to vlastne svojím spôsobom akoby dostal nejakú chuť riešiť veci z druhej strany bariér. Nielen akceptovať to, čo je predpísané ako právnička, ale skúsiť aj tvorbu tých zákonov. V tejto súvislosti sa chcem spýtať veľmi rýchlo a exaktne. Máš nejakú predstavu o svojej agende v rámci Európskeho parlamentu?
čomu by si sa asi tam chcela ťažiskovo venovať v prípade, že bude zvolená za poslankyňu Európskeho parlamentu? No, ja znova nadviažem na to, že som advokátka, teda mám svoju advokátsku kanceláriu a napríklad robím obchodné právo a každodenne sa stretávam so strednými, drobnými podnikateľmi, ktorí riešia naozaj svoje problémy a vidím, ako ich zaťažuje byrokracia a nezmyselná administratíva. Vidím, aké dôležité je, aby slovenské pracovné právo ostalo voľné, aby odvodové a daňové zaťaženie ostalo čo najnižšie. A v tejto súvislosti by som chcela povedať, Ivan to dnes hovoril, že do roku 2020 ešte budeme čerpať príspevky z Európskej únie, tak si myslím, že je naozaj veľmi dôležité, aby strední a drobní podnikatelia bolo im umožnené spravodlivo tiež čerpať a pristúpiť k čerpaniu európskych fondov. To je ten rok 2020, dokedy sme, aspoň máme istú záruku, že sme v zelených číslach a preto sa tak chcem spýtať, ako ty vidíš Európsku úniu o 10 rokov, dajme tomu v tom roku 2024. Môžem povedať, alebo môžem si tú otázku prispôsobiť. Ja totižto nemám kryštálovú guľu, aby som vedela, ako bude vyzerať Európska únia o 10 rokov, ale možno by som vedela povedať, ako by Európska únia vyzerala, keby sme 24. mája zvolili poslancov, ktorí kandidujú na kandidátke SDK-ODS. Nech sa páči, teraz dole rúžové okuliare, ideme na to. Podľa mňa Slovensko bude krajinou, ktorá bude mať jedno z najnižších daňových a odvodových zaťažení. Bude mať voľný trh práce, pracovné právo bude veľmi pružné a to všetko nám bude zabezpečovať, aby sme mohli mať jednu z najnižších nezamestnaností v regióne i v rámci Európskej únie. Myslím si, že i na návrh poslancov SDK-ODS bude Európska únia menej byrokratická, menej administratívna. Myslím si, že naši farmári budú mať rovnaké podmienky na hospodárenie ako farmári v ostatných členských štátoch Európskej únie, že tu vznikne veľa rodinných fariem a naši ľudia si budú s hrdosťou kupovať slovenské poľnohospodárske výrobky. Myslím si, že Slovensko bude aktívne vstupovať do zahraničnej politiky Európskej únie. Predovšetkým budeme jednotní, čo sa týka ochrany hraníc a migračnej politiky. Myslím, že o tom hovoril dnes už aj Ivan. A samozrejme, že si budeme chcieť zachovať čo najväčšiu formu suverenity v rámci odvodov, daní a kultúry. Myslím si, že bude kvalitné vzdelanie, vzhľadom k tomu, že budú rôzne výmenné cezhraničné študentské programy a naši študenti tým, že pôjde o mnoho viac peňazí do vedy a výskumu, to školstvo sa stane konkurencieschopným so školstvom v ostatných členských krajinách. Myslím si, že budeme aktívni pri prijímaní krajín Západného Balkánu a ja si predstavujem, že Slováci o 10 rokov budú hrdí členovia alebo občania Európskej únie, budú veľmi vnímaví, budú empatickí, budú veľmi tolerantní, budú radi spoznávať osobitosti ostatných národov a národností Európskej únie a uvedomia si ten obrovský význam chvíle, kedy sme vstúpili do Európskej únie pre Slovensko, ale zároveň budú hrdí na to, čo Slovensko donieslo Európskej únii. Bodaj by sa splnilo 70% z toho, tak som myslel. Možno už len posledná otázočka tohto bloku. Ospravedlňujem sa Dominike, že bude vedomostná. Dominika, keby sme chceli, aby mama Katka bola v Európskom parlamente, ty vieš, aké treba voliť číslo? 4. Aby som nezaskočil, tak som sa aj trošku bával. Sme v závere tretieho bloku, priatelia, v tom štvrtom budete mať možnosť klásť otázky, ale teraz jednu, ak náhodou, je niekto medzi vami. Katka, Dominika, neviem, akože môže byť aj športová tá otázka, hej? V prípade, že ste si dali už 2 poháriky toho červeného, ale nemusí byť športová. Môže byť, ale nech sa páči, my vám dáme mikrofónik, sekundičku, aby bolo počuť aj pre divákov internetovej webovej stránky.
Ja som rada, že ste povedali, že môže byť tá otázka aj športová. Tak ja by som sa môjho kolegu bežca chcela spýtať na jeho najlepší čas v behu. A potom by som chcela povedať, že má obrovskú výhodu, keď bude v tom Europarlamente, lebo on sa nedá dobehnúť nikým. Ďakujeme. Pán Ivan Štefanec momentálne nie je na pódiu, aj keď sa trochu podobáme, ale ja mu odovzdám slovo. Ďakujem pekne, že mám možnosť sa pochváliť. Tak my sme spolu behali a stretávame sa na bežci, áno. Áno, áno. Tak tento rok sa mi naozaj darilo na polmaratóne 1:42:58 som zabehol, ak si dobre pamätám, čiže pod 1:43 na 9... Polmaratón na Breslavskom maratóne, Devín Bratislava som dal za 53:02 teraz. Tento rok, minulý rok som bol trošičku lepší, no predsa pri tej kampani nebol čas na trénovanie. Ale keď hovoríme o športových výkonoch, ja som si jeden veľmi veľký predsah vzal. A myslím to úplne vážne, že keď dostanem dôveru ľudí a budem zvolený, tak na bicykli pôjdem do Bruselu na prvé zasadnutie. Že... Takže kto sa pridá, všetci ste vítaní, všetci športovci. Ďakujeme pekne. Aj keď otázka trošku mimo výsek, ale berieme. Hej. Keby náhodou Dominika a Katka sú ešte stále na javisku o malú chvíľočku, im veľmi pekne poďakujem a budem držať palce nielen v politickej, ale aj v športovej kariére. Ale ak by bola otázka na Dominiku alebo Katku, nech sa páči, pán Felder, budeme sa tešiť vaše otázky. Momentiček, mikrofón vám dáme, nie že by sme nepočuli, ale kvôli divákom internetovej televízie. Dám literárnu otázku. Tieto dve dámy sa starajú o to, aby sme sa my dozvedeli, že slovenská poézia je svetová. Ja som si už nikdy nemyslel, že je svetová, ale od nich som sa dozvedel, že na turnaji New Haven majú teda mimo toho turnaja majú obľúbenú kaviarničku a tam, že visí na stene jeden spev smrti Janošikovej po slovensky. Na to môžeme byť úžasne hrdí, že nám prinesú túto správu a chcel by som vedieť, či to tam oni zavesí. Tak bohužiaľ nie. Bohužiaľ, je to pravda, ale bohužiaľ nie, no. Tak budeme sa snažiť to, takéto niečo podobné urobiť niekde inde vo svete. Boli ste veľmi prekvapené, keď tam také niečo vyselo, nepýtali ste sa personálu, že či náhodou majiteľ nie je Slovák, prípadne, že nemá Slovenku ženu, alebo aspoň frajerku, no, na Slovensku je dobrým zvykom? Pýtali, ale bolo to veľmi zvláštne, pretože majiteľia boli Číňania, takže... A nevedeli, o čo ide, takže bolo to veľmi zaujímavé. No. Ja by som chcela vysvetliť, New Haven to je vlastne sídlo jednej z najlepších amerických univerzít Stanford, to znamená, Stanford, jeden z najlepších amerických Yale a preto som presvedčená o tom, že pravdepodobne tam študovali nejakí Slováci, ktorí aj takýmto spôsobom chceli sa vyznať možno z lásky k vlasti, alebo proste mali vzťah k tomu Slovensku. Poznanie, že v podstate slovenská literatúra prerazila už aj v Číne. A to teda treba povedať, že nie je malá krajinka. Hoci by som si veľmi rád prečítal čínsky preklad špeciálne tohto diela. Otázočka bola, dámy, veľmi pekne ďakujem. A teraz poprosím jeden potlesk. Ja som keďže nemám úplne celkom v pamäti celý scénosled, veľmi správne Dominika si sadla do tzv. Backstageu, Katka zostala, lebo za chvíľočku tu príde Ivan na toto kreslo. Mám tu len takú maličkú poznámku, jednu pesničku, teraz by som si opäť dovolil z pera tej spomínanej dvojice, teda Janoš Traser a Jaro Filip. Táto pesnička je kozmopolitná pesnička, ale je to niečo podobné ako tí Číňania, Slovensko a podobne. Je to pesnička o tom, ktoré národy, nielen Európy, ale niektoré svetové, sú špecifické tým, aké alkoholy pijú. Lebo to je veľmi dôležité, chlapi, aby sme sa v tej Európe zjednotili, keď budeme pripíjať, že aby sme to nemiešali, hej? Že sa musíme zjednotiť na jednom alkoholickom nápoji. Nuž a aj o tom pojednáva táto pesnička s názvom, ktorý si už nepamätám, takže si len dúfam, že si budem pamätať text.
Francúz pije koňak, whisky strebe Brit, z tekily sa Mexičan poriadne vie zliť, Maďar chlípe baracku, vodku zasa Rus, len kosmopoliti pijú slatinu a džús, a džús, a džús, a džús. Talian dá si krapu a pivo chlastáček, Poliak k slope kontušovku, piť vraj nie je hriech, Chorvát lôcha rakiu, dám aj špiritus, len kosmopoliti pijú slatinu a džús, a ešte aj červené víno, a červené víno. A čo my domáci v kuchyni, v krčme pri práci, a čo my Slováci, každému je známe, čo si dáme. My pijeme všetko, čo má aspoň 40. Detko dá si slivovicu, rum si kopne brat, teta Olga sa do fernetu, ale tieto slastne zahľadí. Skoslujeme všetky plody slovenskej záhrady. Nech sa svetoobčan tomu nediví, vždy nám išlo o obraz, o ten pravdivý. 1000 rokov klopili sme oči do zeme a konečne sa pod ten obraz slobodne zrúbeme. Mal som 28 pagačikov a jednu borovičku. Alebo naopak teraz. Berte to ako predel pred posledným blokom a berte to ako tak, že sa nesnažíme o ťažkú politologickú debatu a myslím si, že pesnička a vôbec téma o alkohole na Slovensku je pomerne veľmi aktuálna a mohol by som do rána rozprávať nielen alkoholické vtipy, ale aj zážitky, s ktorými som sa osobne stretol vis-a-vis, ale nechcem, lebo mnohé už sú v podobe vtipov, ale jeden mi predsa nedá, lebo to som zažil naozaj 7 rokov dozadu, Vianočné trhy Bratislava. Chodíme s kamarátmi 23. takzvané zatvárať Vianočné trhy, lebo to už tam je kľud. Tam už všetko je doma. Tak na východnom Slovensku sú kamaráti a tu už zostanú len takí tí poslední jednorožci bratislavskí. A vtedy som tam videl úžasného človeka, ktorý tak išiel z nohy na nohu a povedal vetu, ktorú už bola na všetkých internetových stránkach, ale ja som to vtedy zverejnil, tuším, u Olivera Andrášiho prvý v tom aj mudrýšky byl, lebo ten človek tak išiel z nohy na nohu a tak si popod nos mrmlal, že sú Vianoce, dám si záväzok, už nebudem viac piť. Nebudem viac piť. Ani menej, toto je akurát. A to som české slovo zažil a uznajte, že takúto vec pri počítači nevymyslíte. To ako všetci autori, podľa mňa, my toto uznajú. Vráťme sa do reality z môjho alkoholického opojenia. Pred nami o 6 dní sú európske voľby do Európskeho parlamentu. Slovensko si volí 13 poslancov. Na Slovensku je to tak, že politické strany nominujú svojich kandidátov na europoslancov. Nuž a dnes večer sme tu s dvomi z nominantov SDK-UDS. Katka Cibulková je na javisku. Ja opäť pozývam pána Ivana Štefanca. Ivan,
O 6 dní sa to teda rozhodne a my budeme pevne veriť a dúfať, že ľudia, ktorým funguje aj druhá signálna, že prídu voliť. Ale o to zložitejšie to máte vy, poslanci SDK UDS, špeciálne, čo som povedal na začiatku, že máte náročného voliča, ktorý sa nedá opiť rožkom a ktorý chce nielen sľuby, ale chce aj argumenty a činy a skutky teda. Povedz, ako môže, už keď by sme brali celé Slovensko, 13 poslancov, viem, že si to už naznačil, ale poďme možno trošku konkrétnejšie. Ako môže jeden, dvaja ľudia medzi tými, podľa mojich informácií z Google, za ktoré neručím, 766 poslancami Európskeho parlamentu presadiť nejaký slovenský problém? Spolupracoval. Dovol mi povedať, Števko, na začiatku, ty si nás pekne uviedol, a že my máme predsa ešte jedno špecifikum, ktoré by som chcel zdôrazniť. My sme jediná strana na Slovensku, ktorá má inštitút primárnych volieb, čiže nie sme nejakou nomináciou stranickou, ale my sme tu preto, lebo si nás zvolili naši členovia. My sme mali normálny inštitút primárnych volieb, Katka a ja, my sme museli tým prejsť. A to je niečo takisto, čím sa odlišujeme. Ten demokratický mechanizmus je stále hlboko v našej strane, zakotvený je v našom myslení, v našej DNA a preto chceme aj ďalej takto pokračovať na európskej pôde. Jednoducho chceme viac demokracie, menej byrokracie a na základe týchto princípov chceme spolupracovať v našej Európskej ľudovej strane, ktoré sme súčasťou. Sú tam poslanci Angely Merkel, z CDU-CSU, z Polska, platformy obyvateľskej pána Donalda Tuska, v Česku sú naši kolegovia KDU-ČSL, ale aj TOP 09, pána Schwarzenberga a ďalší mnohí priatelia, s ktorými máme podobné názory a s ktorými sa vieme dohodnúť. To je tá naša sila, že sme schopní dohody a sme schopní presadiť tieto názory práve preto, že vieme získať na našu stranu aj našich priateľov. Ja už nechcem sa veľa pýtať, chcem dať teraz priestor na otázky našim divákom, ale v tej dnešnej debate ma zaujala jedna vec, že čím ďalej, tým viac v jednotlivých európskych krajinách ako si dominujú aj extrémistické nálady a vlastne častokrát až kandidáti, ktorí sú svojím spôsobom proti Európskej únii a čo tí, povedz mi, čo títo ľudia môžu riešiť v Európskom parlamente. Akože, prečo? Lebo ja mám napríklad pocit, že naozaj tým ľuďom ide len v tom prípade len o to, že bude mať na 5 rokov pekný plat. Zrejme, áno, ale priznám sa, že tomu nerozumiem. Že človek som proti Európskej únii, ale chceme tam kandidovať. Lebo tam základná logika mi tam chýba. Aj mne to absentuje v tomto prípade, pretože ak niečo chcem zmeniť, no tak poviem, ako to chcem zmeniť, ale nie len kritizujem a potom kandidujem. Nerozumiem tomu, ale dúfam, že tomu nerozumejú aj iní voliči a že si správne vyberú. Toho euroskepticizmu je veľa, ale podľa mňa je preto ho veľa, lebo treba povedať, že sociálna situácia ľudí sa v poslednom čase nezlepšila. Nezlepšila sa v celej únii, je viac ako dvojciferná nezamestnanosť na Slovensku, tiež o tom vieme svoje, máme viac než 13% nezamestnanosť. A toto treba riešiť, aby ľudia mali prácu. Čiže proti extrémizmu najlepšie vieme bojovať tým, že vyriešime problémy bežných ľudí, že im dáme robotu, že za tú robotu budú mať slušnú plácu, že budú cítiť, že pracovať sa oplatí, že nebudú žiť na úkor druhého, ale naozaj tí, čo sú aktívni, tak aj si zarobia a že im pomôžeme, ako pekne Katka hovorila, nižšími daňami, nižšími odvodmi, pružnejším pracovným právom. Toto sú veci, ktoré chceme presadzovať aj na európskej úrovni, pretože tá téma v podstate nie je iná. Ani v Európskom parlamente, ani v Národnej rade, ani na župe vidím pána župana, ktorého dodatočne vítam, nášho predsedu Pála Freša. Vítaj, Páli. Ani na meste, proste všade ide o to, aby človek mal prácu, aby mal dobrú školu, aby mal opravený chodník, cestu, ale treba povedať, aj o tomto sa rozhoduje na európskej úrovni. Pretože ak budeme mať nové dane na európskej úrovni, no tak tej práce nebude tu viac. Treba, aby sme budovali prostredie, kde je možné si vybrať, aby nebolo príliš byrokratické. Je potrebné, aby v štruktúre európskeho rozpočtu sme dávali viac na vzdelanie, menej na spotrebu. Vtedy budeme mať lepšie vzdelanie detí.
Je potrebné, aby sme tie eurofondy určili viac na infraštruktúru, aby sme ich mali lepšie cesty a železnice, aby z toho plynuli prospech čo pre najviac ľudí. Aj o tom sa rozhoduje na úrovni Európskeho parlamentu a toto je najlepšia odpoveď pre tých extrémistov, jak si sa pýtal. Keď budú ľudia sa mať lepšie, no tak nebudú podliehať takým skratkovitým a nezmyselným riešeniam a rečiam, ktoré nevedú nikam, ale budú veriť poctivým riešeniam, ktoré sú ťažšie, ale ktoré sú pravdivé. Ja by som, ak teda môžem ešte chcela doplniť Ivana v tom, že, alebo odpoveď na tú otázku, že ako bojovať proti extrémizmu a vlastne euroskeptikom, tak možno tým, že 24. mája pôjdeme voliť, pretože treba si uvedomiť, že po prijatí Lisabonskej zmluvy sa vlastne mnoho kompetencií národných štátov prešlo do kompetencií Európskej únie, Európskeho parlamentu. Rozhoduje sa práve o mnohých otázkach, o ktorých sa predtým rozhodovalo u nás na úrovni Európskeho parlamentu, čo si mnohí ľudia možno neuvedomujú alebo menej uvedomujú a preto tie voľby do Európskeho parlamentu sú rovnako dôležité ako parlamentné voľby. A ďalej, ak zvýšime účasť ľudí, ktorí nie sú ani extrémisti, ani euroskeptici, tak vlastne my si zvolíme tých poslancov a tých ľudí, ktorí budú v tom Európskom parlamente presadzovať tie záujmy, o ktorých práve hovoril Ivan. Aby sme vlastne ten ostrov európskej prosperity, aby tu vydržal, aby bol stále. Konkrétnou argumentáciou a získavaním spojencov, priateľov s podobným alebo nebude aj rovnakým názorom. Dámy a páni, skôr než poprosím pani Cibulkovú a pána Štefanca, povedal som také možno posledné slova dnešného večera pred tým, ako vyzveme, aby ste išli 24. k volebným urnám. Chcem sa spýtať vás, v tejto chvíli je priestor pre vaše otázky, či na pani Katku Cibulkovú, alebo na pána Ivana Štefanca. Čo by vás teoreticky ešte, alebo prakticky mohlo zaujímať z hľadiska eurovolieb, alebo vôbec aj vnútornej slovenskej politiky. Nech sa páči. Ďakujem. Ja položím druhú otázku a využijem aj prítomnosť pána župana Freša, lebo vieme, že druhé obdobie plánovacie od roku 2014 do roku 2020 je hlavne o regiónoch. Sme v Bratislave. Bratislava má veľký potenciál. Ja by som sa chcel spýtať vás ako kandidátov, že čo robíte preto, aby tento bratislavský región prosperoval, aby naozaj nejakým spôsobom sme využili tie eurofondy lepšie a teda predpokladám, že tá spolupráca aj so župou a s regiónmi bude. Čiže čo konkrétne by ste pre Bratislavu a bratislavský región robili? Ďakujem. Ďakujem pekne. Pre všetkým budem presadzovať výnimku pre Bratislavský kraj. To jednanie už prebieha. Ja som presvedčený, že najmä to okolie dopláca, okresy Malacký, Pezínok, Senec dopláca na to, že sú súčasťou Bratislavského kraja, nemôžu čerpať eurofondy. Vidím to denne, keď idem do škôl, proste tie, čo sú v Pezínku, nemôžu čerpať, ale o pár kilometrov ďalej, tí, čo sú v Trnave, už pomaly nevedia, ako minúť eurofondy, už majú pomaly zlaté kľúčky v školách. Takže prvé, čo chcem presadzovať v tejto súvislosti, výnimku pre Bratislavský kraj, aby osobitne mohol čerpať aj na školstvo, aj na potrebné infraštruktúrne projekty. Pre Bratislavu, čo si myslím, že je veľmi, veľmi dôležité a čo pociťujeme tu denne, ktorí chodíme do práce alebo pohybujeme sa po meste, a to je doprava. A doprava sa zásadne podľa môjho názoru zlepší len vtedy, keď vybudujeme nultý okruh a verím, že eurofondy sú na to dobrou príležitosťou. Nultý okruh, obchvat Bratislavy aj s Novým mostom. Toto je tiež kľúčové pre Bratislavu. V neposlednom rade, keď som spomenul tie školy, ja si kladiem za cieľ presadiť na európskej pôde, tam sa to dá, aby mohli eurofondy byť použité aj pre učiteľov. Už som naznačil, že niekde už majú zlaté kľúčky, už zateplili školu, už vymenili okná, vymenili strechu a už nevedia pomaly, jak tie peniaze míňať, no ale tí učitelia majú stále tam nejaké ledva 500 eurové platy a už je to také nespravodlivé. Niekde vymenili aj učiteľa, ktorí na to upozornili. Možno, áno. Aj to sa stalo. Čiže myslím si, že keď budeme môcť udržateľným spôsobom, samozrejme nie za jeden rok a za jedno obdobie, keď nájdeme spôsob, ako zaplatiť lepšie učiteľov, tak som za to, aby sme európske zdroje používali aj na tento účel.
Dámy a páni, ešte stále. Áno, tam vzadu vidím, ale asi sa poprosím, zaneste mikrofón, aby sme počuli aj tu vpredu, ale hlavne, aby počuli diváci na stránke www.ivanštefan.sk, tak som to chcel ešte raz zopakovať. Dobrý večer, prajem. Mám takú provokatívnu otázku. SDKU z tej čiernej diery vytiahlo Slovensko do konfigurácie Tigra. Stále nechápem, prečo je v takej obrovskej detencii. Lebo to je proste dnes mladí, ak by volili podľa Ivo do Európskeho parlamentu, tak jednotkou je Kotleba, ktorý vôbec nekandiduje, a dvojkou Žiletka Golonka. To je moja otázka. No, ja som čítala práve o tom prieskume, ktoré robil Ivo, ale priznám sa, že keď som to videla, tak ja som presvedčená, že to bola recesia stredoškolákov. Že oni proste chceli nejakým spôsobom takto vyjadriť svoj názor. A že najviac hlasov prišlo z Vranova pod Toplou. Ja k tomu, ešte pán sa chce asi opýtať niečo, ale ja k tomu dodám, áno, pekne ste začali, pani, aj pravdivo, že z tej čiernej diery ten tiger trošku stráca dých v poslednom čase, to treba tiež povedať otvorene, preto, lebo sa nerobia potrebné zmeny. My sme v Únii, ale to nie je všetko. My musíme robiť aj zmeny na našej úrovni. Nie len v tom čerpaní eurofondov, čo treba zásadne zmeniť, ale predovšetkým v potrebných zmenách v školstve, v zdravotníctve, v podnikateľskom prostredí. Veď máme najvyššie dane zo všetkých postkomunistických krajín. Zavádzame nové nezmyselné dane zo straty. Zaviedli sme zhoršenie zákonníka práce. Zmluvy musia podnikatelia dodržiavať také, čo nepodpísali, myslím zákon o kolektívnom vyjednávaní. Toto všetko treba zmeniť, ale toto navrhujeme aj na úrovni Národnej rady a toto budeme presadzovať aj na úrovni Európskeho parlamentu, aby sa darilo lepšie tým, čo sú aktívni a pre všetkým živnostníkom, malým podnikateľom. To sú najväčší zamestnávateľia, ktorí na Slovensku a tak ako aj v celej Únii tvoria najviac pracovných miest. Takže ten dôraz na ekonomické témy, čo je silnou stránkou SDK-UDS, bude veľmi, veľmi kľúčový aj v ďalšom volebnom období. Podľa mňa teraz ide hlavne o to, aby Európa tak naštartovala viac svoje motory a to súvisí samozrejme aj so Slovenskom. Keď bude externé prostredie lepšie, tak aj Slovensku sa bude dariť lepšie. A potrebujeme hľadať takisto nové možnosti a v tom je takisto naša politika, nové možnosti pre rozvoj, pretože súvisia s pracovnými príležitostiami, to sa týka rozširovania, o ktorom sme už hovorili, keď bude Únia širšia, tak bude viac príležitostí, veď rozširovanie doteraz bol úspešný príbeh. A potrebujeme spolupracovať aj s inými časťami sveta. V tejto súvislosti ja veľmi, veľmi podporujem prípravu zmluvy o voľnom obchode so Spojenými štátmi americkými. Jedna skvelá myšlienka, ktorá je dôležité, aby našla uplatnenie. Ak dostanem dôveru ľudí, veľmi rád by som práve na tomto projekte pracoval, aby sme pripravili voľný obchod a spoločný trh do budúcna medzi Spojenými štátmi americkými a Európou, pretože podľa všetkých analýz práve na tomto projekte môže Únia profitovať a práve také krajiny ako Slovensko by získali najviac pracovných miest. Ďakujem pekne. Ak je ešte doplňujúca otázka pokojne, áno, nech sa páči. Ja by som to len doplnil kvôli tomu, že v podstate sú tu niekedy také príhrávky, ktoré SDKU nereaguje. Proste premiér povie, že on ani o 1% nezdvihne pre NATO, čo je kľúčovou situáciou zmenou geopolitickej zmeny v Európe, a SDKU ho za to úplne neodrovná. Prosím vás, to mal by odstúpiť za výpoveď, že nezdvihne o 1%, tak má SDKU žiadať demisiu. Ja možno som tvrdý, ale ja to tak vidím. Rozumiem vás, ale viete čo, no tak rešpektujem váš názor, ale túto opozičnú prácu sa snažíme vykonávať ozaj dôsledne. Je pravdou, že na to je potrebné dávať 2% z HDP, a ani minulé vlády celkom nedávali, taká je tiež pravda, ale vidíme aj práve podľa toho, čo sa deje vo svete a na východ našich hraníc, že to nie je sranda. Sloboda nie je zadarmo a niečo stojí a musíme sa aj v tomto ohľade zlepšiť, ale treba povedať trošku na našu obranu, poviem, že práve tento týždeň sme mali aj s našim predsedom veľmi jasnú tlačovku a nezaznamenal som, že by ju mala žiadna opozičná strana
k situácii k Ukrajine a situácii aj, ktorá veľmi súvisí s tým, na čo sa pýtate. Vicepremiér ruský, pán Rogozin, je na zozname tých, čo majú zakázaný vstup do Únie, pretože aj Slovensko hlasovalo za sankcie proti Rusku za to, že anektovalo časť ukrajinského územia za to, čo robí momentálne vo svete, najmä v súvislosti s Ukrajinou. A tento človek má na starosti Rusko-Slovenskú komisiu. Čiže mal by prísť budúci mesiac na Slovensko a pán premiér sa ešte doteraz nedištancoval od toho, že by mu zakázal vstup. Vyzvali sme ho, aby takéhoto človeka neprijímal. Vyzvali sme ho preto, aby sme boli seriózni partneri. My cítime, že pán premiér má bližšie často na východ než na západ a práve preto je veľmi jasné hovoriť o tom, veľmi potrebné jasne hovoriť o tom, že naozaj sme zakotvení v európskych štruktúrach, nie je to zadarmo a našťastie máme mier a bezpečnosť, ale samozrejme to niečo stojí. Ďakujem veľmi pekne. Možno, ja by som, samozrejme, ak dovolíte, len skúsim, pani, čo ste povedali, možno trošku sa spýtať ešte ďalej. Možno je to tým, že prečo, dajme tomu práve SDK-UDS častokrát reaguje na prešľapy vládnych strán veľmi kultivovane, jemne, miesto toho, aby niekedy použilo normálne, že úder. Ja som to napríklad dneska zaregistroval, prosím, veľmi rád budem, ak sa mýlim a opravíš ma, znova vyplával na povrch pri dnešnej debate v rámci tej súkromnej televízie, kde bola debata o európskych voľbách, argument, že jak sa povedali vtedy, že dvojnásobné platy, že to ako môžeme... Chcem sa spýtať, myslím, že to bolo 8. Platy boli vtedy priemer okolo 6-7 tisíc, hej? Koľko je dneska priemer? 800 eur. 24 tisíc, hej? Platy stúpli štvornásobne, hej? Prečo na toto nereagujeme? Hej, že tu nás stále niekto vyťahuje niečo, tie platy nestúpli dvojnásobne, štvornásobne. A my stále necháme, že jasné, však to vtedy sme tak mi povedali, že... Toto zrejme mal napríklad, aj toto mal pán na mysli, že na jednoznačné argumenty treba reagovať striktne. A absolútne to odsúdiť. To ma dneska na zdravíčko, áno. To ma dneska vytočilo. Pardon. Dobrá pripomienka, nechcem sa vyhovárať v tom, ale niekedy máme pocit, že to je tak absurdné, že sa neoplatí reagovať, ale beriem to, že treba reagovať na všetky nezmysle. Ináč tomu neporozumieme. Jasné, treba. A tam bola ešte v tej relácii ďalšia pripomienka, ktorej som sa hlásil, len potom nejak moderátor mal šedý zákal. Taká pripomienka dokonca, že my sme mohli za pád minulej vlády, čo je úplne absurdné, pretože všetci vieme, ja som sa opýtal toho kolegu, že či mu niekto z nás tlačil ten gombík. Viete, mnohí ľudia teraz začínajú kandidovať za strany, ktoré pred 2,5 rokom povalili vládu a hovoria o zodpovednosti a o tom, ako teraz budú zodpovední Európania, ale vtedy, keď mali prejaviť zodpovednosť, tak to dali takto smeru na tácke. Dámy a páni, sme vo finále. Ak má ešte niekto z vás otázku, áno, nech sa páči. O chvíľočku je pri vás. A je už tam mikrofón, úžasné, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, priatelia. Ja by som sa rád spýtal oboch kandidátov, aj pani Cibulkovej, aj pána Štefanca, čo urobia ako taký prvý krok z pozície poslanca Európskeho parlamentu, aby sa opäť o Slovensku hovorilo ako o tigrovi z Európy. Ďakujem veľmi pekne. Tak chceš začať, či ja? Tak nemám problém začať, ja som to už dneska naznačila, že vlastne jednou z takých prioritných oblastí, ktoré by som sa chcela venovať, je oblasť stredného a malého podnikania a tým pádom vlastne vylepšenia podmienok, aby naozaj bolo jednoznačné, že Slovensko si chce zachovať suverenitu práve v daňovej a odvodovej oblasti, že chce, aby trh práce bol čo najpružnejší, aby naše pracovné právo bolo čo najpružnejšie a aby vlastne naši podnikatelia mohli všetky tieto výhody využívať bez ohľadu na to, ako budú tieto otázky upravované v ostatných krajinách Európskej únie. A myslím si, že aj to je cesta, ako sa vlastne Slovensko dokáže jednak udržať, ale jednak aj znova stať tým tigrom Európy. No
No ja najskôr chcem ako tiger bicyklovať do Bruselu, dúfam, že sa mi to podarí. V rámci PR to je úžasné, to vidím ako titulky normálne všetkých európskych denníkov. To je na úrovni tých dvojnásobných platov, možno ešte lepšie. A na rúre kapku. Ja ju zoberiem aj do závesu, veľmi rád. Aj s Dominikou, tam bude mať tréning. Jasné. Na pánske, aj na pánske. Ale teraz vážne. Podľa mňa všetko začína aj končí prácou. A to, čo by som rád presadzoval, aj na základe svojej skúsenosti z podnikateľského prostredia, aj na základe svojich politických poznatkov je, že chcem posudzovať každé opatrenie na európskej úrovni podľa toho, či prispieva alebo neprispieva k tvorbe pracovných miest. To je pohľad, ktorý mám pocit, že trošku absentuje na európskej úrovni. Veľakrát sa tam robí nové regulácie, ale málokrát sa zohľadňuje, že či to pomôže alebo nepomôže. Chcel by som pomôcť meniť štruktúru rozpočtu tak, aby išlo viac na vzdelanie, pretože chcem dať šancu našim ľuďom, ktorých poznám bez výnimky ako schopných, učenlivých. Aj tu vidím spustu mladých ľudí, ktorí majú vlastný názor, ktorí sú schopní nasávať nové poznatky a realizovať v praxi. Chcem im pomôcť tak, aby mali väčšie šance pri výmenných pobytoch, aby mohli viac čerpať treba z programov Erasmus+, aby mohli aj viac než raz za štúdium sa dostať na tieto pobyty, aby bolo viac týchto prostriedkov. Myslím si, že osobitne pre slovenských študentov je to úžasná možnosť, ako získať nové poznatky v zahraničí a naučiť sa nové. A aby tieto programy boli rozšírené treba o programy v praxi, vo firmách, kde sa naučia viac praktických skúseností. No a v neposlednom rade to, za čo chcem ja bojovať, je boj, ktorý verím, že sa dá bojovať do úspešného konca, to je daňová suverenita. Nie je jednoduchý, pretože mnohé krajiny chcú rovnaký daňový základ a potom rovnaké dane. Veď niektorí to už aj ako Francúzi otvorene povedali, že chcú rovnaké dane v Únii. To je hlúposť, ktorá by nás položila. Proste potrebujeme daňovú konkurenciu, potrebujeme možnosť výberu. Čiže chcem ochrániť suverenitu v priamych daniach, chcem ochrániť zdravú hospodársku súťaž, aby sme mohli rásť. V tých ekonomických témach chcem pôsobiť tak, aby to pomohlo najmä našej krajine, pretože ja som presvedčený, že najmä spoločný trh, ktorý je úžasnou výhodou a jeho dobudovanie v oblasti služieb, v oblasti digitalizácie je niečo, čo nás môže posunúť dopredu. Takže verím stále, že naši ľudia na to majú a že využijú príležitosti, keď dostanú rovnaké podmienky. Pokojne si zoberte, ak máte otázku v tejto chvíli, nech sa páči tam dáma slečna. Ešte sme nezapli mikrofón. Nejde nám. Mám ho zapli. Už funguje. Takže na záver by som mala takú otázku, že ak máte nejakú vtipnú príhodu počas vašej politického obdobia, tak ak máte, tak by sme ju radi počuli. Týka sa to obidvoch. Veselá príhoda z natáčania. Ďakujeme, dobrá otázka. Lebo tam vždycky zaskočí každého. Mňa zaskočila. Priznám sa, ale v tej kampani je to naozaj pestré. To poznáme a denne sa stretávame naozaj s úsmevmi a s milými príhodami. Neviem, čo bolo ale naozaj, už som to spomínal, včera ma veľmi potešilo, keď po futbale v Novej Bani mi povedal ten človek teda, že on teda nás nemá rád, ale mňa má rád. Neviem, či kvôli borovičke a pivu asi, ale že bude voliť, slúbil. Ale možno je... Tam sa chlapi väčšinou rozhodujú podľa hladiny alkoholu v krvi. Áno. Ale jak mi dovolíš odpovedať na to trošku vážnejšie, Erika, že ja mám taký povzbudivý pocit z tejto kampane a zažívame to aj spolu, aj denne takmer, že po tých prezidentských voľbách to Slovensko trošku poukrialo, ako keby ľudia uverili, že sa dá dosiahnuť zmena. V tom vidím nádej aj pre tie európske voľby. A také dva poznatky mám, čo som nečakal, že raz v Liptovskom Mikuláši vo fabrike, kde robia ťažkú prácu v bývalých kožiarniach, ktorá sa to volá, že Slowtan. Kúpil to jeden Nemec a robia tam také kožené výrobky pre všetky lietadla takmer na svete, pre Mercedesy, kopačky tam robia, sklokanie kože a takéto všelijaké špecialitky. A tam v tej ťažkej práci, kde to tam v tom hroznom zápachu a kde tí ľudia nemajú čas podať ruku s tými,
ktorí idú okolo, tak ide jeden človek, keď videl, že idem okolo, tak ako brkol a tak sa usmial, že, akože, že dobre. Pred 2 rokmi som to necítil. Teraz som to cítil. Nie je to veselé možno, ale je to veľmi povzbudivé pre mňa, aj pre môj tým a ľudí okolo, že asi sa to dá. Tí ľudia ako keby už cítili, že s tými istotami sa pomýlili a teraz hľadajú niečo nové. Neviem, či sme ich presvedčili v tejto kampani, neviem, či sme presvedčili vás, ale usilujeme sa o to a budeme sa to usilovať naďalej. Takže prajem vám naozaj všetkým dobrú voľbu 24. mája a samozrejme týmto nekončí. My tu budeme ďalej a my budeme stále ponúkať naše riešenia a záleží, ako ich budú ľudia prijímať. My sa o dôveru uchádzame a prosíme. Napadlo mi, keď si spomenul tú obuvnícku fabriku. Ja som zhodou okolností včera bol na jednej zábave v jednej obuvníckej nemenovanej fabrike v Bánovciach a tam som mal také výpisky z hlášok zamestnancov fabriky a jeden zamestnanec dal strašnú hlášku, kritizoval obed podnikový, ktorý mali v závodnej jedálni a napísal, že od rána do večera tu vyrábam podrážky. To ich mám ešte aj jesť na obed. Boli nespokojní s rezňou chlapi, no tak vymysleli takúto sťažnosť. Máme ešte otázočku? Ak nie, tak vás možno ešte aj tak nenechám na pokoji a poprosím o záverečné slova. Môže to byť slovo, veta, 3 vety. O 6 dní, o takomto čase, no ešte budeme mať hodinku aj niečo, tuším do 10. sú otvorené vládne miestnosti, nejakú hodinku a 3/4 bude dobojované. Čo by ste možno chceli povedať v poslednej chvíli, aj keď stále je ešte 6 dní čas, ale tých 6 dní uletí ako voda hneď? Uletí veru. A treba povedať, že ozaj na Slovensku sa volí, ako si správne povedal, od 7. do 10. večer, 24. ale keďže tie voľby sú v celej Únii po 4 dní, my sa výsledky oficiálne na Slovensku dozvieme až potom, keď skončia voľby v poslednej krajine, napríklad v Taliansku v nedeľu o 23. hodine večer, takže potom budú až... Keď tam nebude fotbal, lebo tam, keď bude fotbal, neskôr. Už skončila séria, no. Ale na Európskej komisii tuto budú sa kúsok od červcu, tuto na Palisádoch sa budú vyhlasovať výsledky na Slovensku po tej 23. Len to chcem upozorniť, že aj keď všetci volíme v sobotu, tak my sa to dozvieme oficiálne až v nedeľu večer, až potom ako celá Európa odvolí. To je prvá poznámka. Tá druhá, všetci vieme, že kandiduje veľa strán, ja si dovolím upozorniť, my sme číslo 27, treba kružkovať 2, najlepšie 1 a 4, jak to môžeme explicitne takto. Ďakujem veľmi pekne a ja by som skončil len jedným podobenstvom, ktorým som končil aj dnešnú reláciu a nič lepšie ma nenapadá, ale považujem to za pravdivé, že Únia je ako loď. A niektorí ju chcú potopiť, niektorí chcú vyskošiť, niektorí tak sa držia toho kormidla, nechcú od toho, sú rôzni. Ale my sa uchádzame o to, že ju chceme spolu kormidlovať, pretože chceme, aby rýchlejšie a lepšie plávala. Dovolte na záver, aby som vás naozaj od tých 6 dní pozvala k voľbám, aby sme nezabudli. O takomto čase teda ešte bude možno zo 6 dní zvoliť do tej 22. hodiny, aby sme rozhodli my ľudia so zdravými názormi a nie, aby rozhodovali iní o osude tejto krajiny a vlastne o osude celej Európskej únie. Veľmi pekne za vaše slova. Dámy a páni, čaša vína stále prebieha, nikam neodchádzajte, dnešný večer pokračuje. Ja by som možno teraz na záver to uzavrel jednou pesničkou, pre mňa jednou z najkrajších slovenských pesničiek, ktorá by pokojne mohla byť aj alternatívnou slovenskou hymnou. Ešte predtým vám všetkým chcem poďakovať, že ste tu, že ste prišli, že 24. prídete do volebných miestností a budete voliť stranu číslo 27, konkrétne čísla 1 a 4. Ja už som sa na to aj vyfarbil do takéhoto, nevedel som čo si dať, ale potom som povedal, modrý oblek si opäť dám, aj keď sa v obleku cítim ako nebohý Jarko Filip, to poznáte, čo Milan Lasica prvú vetu, čo povedal Filipovi, keď ho videl v obleku, povedal: počúvajte Filip, prezraďte mi, ako to vy robíte, že vy ešte aj v tom obleku vyzeráte ako v teplákoch.
To je v zásade môj problém. Zase musím povedať, že som na tom o niečo lepšie ako náš kamarát Rastík Piško, ktorý veľakrát tu všetci už bol jednak ako host, ale aj ako účinkujúci. Nikdy nezabudnem na situáciu, keď som sa s Rasťom zoznámil a rád to znovu poviem. Bolo to na natáčaní Alžbetinho dvora v Martine na Turci. Rasťo je z Vrútok. A Rasťo tam hral v komparze, ho vybrali a na druhý deň sa malo točiť a bol som pritom ako režisér Letrich, rozdával pokyny komparzistom, hovorí, prosím vás pekne, zajtra o 7 ráno vás zoberie z hotela autobus, tuto pri hoteli bude stať, všetci prosím, prídite oblečení v takých starších oblečeniach, je to obdobie začiatku druhej svetovej vojny, znamená nejaké staré tesilové nohavice, tepláky, dederonky, flanelky, po rodičoch, po starých rodičoch, potom pozrel na Piška a hovorí, no a vy môžete prísť tak, ako ste. To je môj kamarát Rastík Piško a jeho aktívny vzťah k móde. Ja som sa dneska skúsil aspoň farebne zladiť. A táto pesnička, a teraz nech to neznie ani pateticky, ani nostalgicky, je naozaj pre všetkých, ktorí sa zúčastnia 24. volieb. A už v tejto chvíli možno aj nech sa absolútne slobodne rozhodnú, volia ako chcú, lebo ja som presvedčený, že dvaja ľudia, ktorí boli ústrednými hostiami dnešného večera, tak im ide presne o to, o čom sa v tejto pesničke spieva. O Slovensku. A vy ju iste všetci poznáte, tak skúsim aj s mojím trošku po včerajšku postihnutým hlasom. Mentálnu výrobu nekomentujem. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. V dolinách lesným med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch piesen snie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a pľúdne ako prúdy riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr, teplo dolín múdro strážia, pokým slnka už zazvoní na jarné zvonce ovčí stách. Je to kraj, kde ráno vstáva skôr, kde sa drevo z hory tížko zváža. Je to Slovensko čarovné, hrdé, mám ho rád. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch piesen znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a pľúdne ako prúdy riek. Katarína Cibulková, Ivan Štefanec, 1, 4, 27, vtedy som sa narodil. Ešte už noc, ktorú sa mi ďakujem veľmi pekne.